Počúvate Rádio Infovojna. Pekné, dobré ránko. Opäť máme ráno. Zobudili sme sa, dúfam všetci. Je 15. novembra roku 2018, vy počúvate dopoludne na Infovojne a zo štúdia juh vás zdraví Adrian. A ako inak začať ako agentúrnymi správami? Nech sme v obraze. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Tak si to predstavte. Andrej Kiska odkladá rozhodnutie o tom, či založí stranu. Čo ďalej chce povedať po konci svojho mandátu, teda po 15. júni 2019. Prezident povedal, že uvidí, povedal o rozhovoroch s Kiskom šéf Progresívneho Slovenska Ivan Štefunko. Nuž, kto ho vie, prečo to takto odkladá? Možno aj preto, že NAKA bola vo firme prezidenta Kisku a jeho brata, teda vo firme KTAG, zaistila účtovníctvo aj počítače. Razia sa uskutočnila v rovnaký deň, ako súd odsúdil Baštrnáka na 5 rokov väzenia. Polícia v prípade daní Kiskovej firmy konala na pokyn krajskej prokuratúry v Prešove, ktorá chcela účtovníctvo firmy. Jej predstavitelia ho samozrejme vydali. Len tak pre zaujímavosť, kde boli naše médiá, keď o tomto zásahu nereferovali. Polícia k návšteve Kisku povedala, nešlo o žiadny policajný zásah, ale o bežný úkon, kde pre potreby konania pracovníci firmy poskytli vyšetrovateľovi potrebné účtovné doklady. Bližšie informácie nebudeme poskytovať, napísal hovorca Michal Slivka. Nuž, hovorca Andreja Kisku, pán Krpelán, sa zatiaľ nevyjadril. Demeš totiž nie je doma. Lajčák rokoval vo Washingtone so šéfom americkej diplomacie. Hovorili o plnení záväzkov Severoatlantickej aliancii, o konflikte na Ukrajine či partnerstve Európskej únie a Spojených štátov. Asi došli noty, išiel tam aj Demeš, ako som spomínal. Dokonca aj Dzurinda kýval na letisku ľuďom. Aliancia Fairplay podala trestné oznámenie na Fica ohľadom jeho výrokov týkajúcich sa organizátorov protestov a poslala ho priamo riaditeľovi NAKY Petrovi Hraškovi. Vynikajúco, tlieskame. Danko, náš Andrejkov, vystúpil v Českom parlamente pri príležitosti z tého výročia prvého zasadnutia Československého revolučného národného zhromaždenia. Slovensko a Česko musia podľa neho ukázať zvyšku Európy svoju jednotu a v rámci EÚ otvárať spoločné témy, kam patrí napríklad boj za kvalitné potraviny. No a ďalšia informácia sa tiež týka Andreja Danka. Údajne podľa denníka N Danko vykradol 5 učebníc, jeho rigorózna práca je plagiát, odkopíroval desiatky strán iných autorov. Jeho vlastné myšlienky by ste v práci hľadali ťažko, píšu redaktori z denníka N. Jedno je však isté, Andrej Danko možno kopíroval od iných autorov, on sám je však jedinečný, originálny, nenapodobiteľný, nekopírovateľný, on je unikát, ale neviem si predstaviť človeka, ktorému by bol Andrej vzorom. To už by musel byť iný zúfalec. V čom som porušil zahraničnú politiku? V tom, že môžem teraz odvihnúť telefón a zavolať šéfa izraelského parlamentu? Že môžem zavolať do ruského? To vám vadí? V každom prípade je veľa ľudí, ktorí by za selfie s Volodinom dali čokoľvek. Koľký z vás by si chceli urobiť selfie s Andrejom Dankom? Píšte ráno @infovojna.sk. Ústavný súd ponechal v platnosti zákon, ktorý nariaduje rozhlasovým staniciam dodržiavať minimálny podiel slovenskej hudby vo vysielaní. Nevyhovel tak návrhu generálneho prokurátora, podľa ktorého sú ustanovenia zákona z roku 2016 v rozpore s ústavou. Poďme aj do zahraničia. Máme sa neskutočne dobre, a nie len my, ale aj Polsko a Maďarsko, tie pokračujú v silnom hospodárskom raste. V Maďarsku predstavoval v 3. štvrťroku medziročne ten hospodársky rad 4,8%, v Poľsku dokonca 5,1%. Slovenská ekonomika v rovnakom období medziročne vzrástla o 4,6%. Povedzte mi, pocítili ste to? Britská vláda schválila návrh dohody o odchode Británie z Európskej únie. Premiérka Mayová to oznámila po zhruba 5-hodinovom mimoriadnom zasadnutí kabinetu. Výslednú dohodu označila za najlepšiu, akú bolo možné vyrokovať. Návrh dohody o Brexite medzi Spojeným kráľovstvom a úniou je pre Škótsko zlý, pretože krajinu odstrihne od jednotného trhu, ktorý je 8-krát väčší ako trh Británie, povedala to škótska premiérka Nicola Sturgeonová. Mimoriadny summit Európskej únie Brexitu bude v nedeľu 25. novembra, oznámil to predseda Európskej rady Donald Tusk. Na schôdzke by sa mal finalizovať a formalizovať text dohody o britskom odchode z EÚ. Macron v reakcii na Trumpovú tvrdú kritiku odkázal, že Francúzsko a Spojené štáty sú dávnymi spojencami, ktorí by sa voči sebe mali správať s rešpektom. Prezident Spojených štátov totiž to v útorok napísal, že Macron nie je vo Francúzsku obľúbený, francúzska obchodná politika je zlá a každý desiatý Francúz je nezamestnaný.
Nuž, hneď som si predstavil takých dvoch chlapcov na pískovisku, ako sa hádajú, kto ďalej dočúrá. Stovky migrantov a Rómov sa po vyprataní tábora v Ríme a okupovanej budovy vo Foggii ocitli bez strechy nad hlavou a nemajú kam ísť. Taliansky minister vnútra Salvini vyhlásil, že v krajine obnovuje poriadok. No a v Španielsku je takisto veselo, tam vláda vyhlásila vojnu alternatívnej medicíne, ako napríklad akupunktúra alebo homeopatia. Vláda tak chce odstrániť zo zdravotných stredísk nevedecké liečebné metódy. A ešte tu mám jednu zaujímavosť pre vás. Telefonovanie a SMS-kovanie do zahraničia v rámci Európskej únie zlacnie. Búchajte šampanské. Europoslanci schválili strop za minútu volania z domáceho štátu do inej krajiny únie na 19 centov. SMS bude môcť stáť maximálne 6 centov. A aj šport je súčasťou agentúrnych správ. Športové správy. Včera sa netradične, teda v stredu, hralo 21. kolo hokejovej extraligy. Poprad zdolal Liptovský Miškuláš 4-2, Detva Podlaha doma Budapešti 4-5, Miškovec zvíťazil nad Trenčínom 3-2 a zvolen Nitra 6-4. Nové Zámky po predĺžení zdolali Banskú Bystricu na vlastnom lade 3-2. Tabuľku vedie Zvolen pred druhými Košicami a tretím Popradom, na poslednom 12. mieste je Žilina. Poľská tenistka Agnieszka Radwanska v 29 rokoch ukončila kariéru. V rebíčku bola najvyššie na druhom mieste. Jej najväčším úspechom je finále Wimbledonu z roku 2012. Už nedokážem trénovať a hrať na úrovni, na akej som bola zvyknutá. Nastal čas na nové výzvy, povedala pre médiá. Predpoveď počasia. A ako bude dnes? No, bude ako nebolo. Teda aspoň čo sa týka tých rôznych tých analýz ekonomických, pretože rastieme a máme sa neskutočne dobre, tak otvárajte huby, lebo budú padať pečené holuby rovno do úst. To počasie teraz v týchto chvíľach prekvapujúco aj minusové teploty, a to aj na juhu Slovenska, dokonca len tesne pod nulou je v Urbanove, pri takmer jasnom počasí 2 stupne hlásia Piešťany, minus 1 Kuchyňa, 4,5 stupňa Bratislava, len 0,5 stupňa nad nulou v Nitre, minus 0,5 stupňa v Dudinciach, 0 v Prievidzi, 3,5 v Žiline, minus 2 stupne hlási Sliač, minus 5 stupňov Chopok, 2 stupne hlási Lučenec, 0 Telgárd, minus 1 Poprad, a na východe je oveľa teplejšie, napríklad v Košiciach 7,5 stupňa, 8 v Trebišove, 6,5 v Kamenici nad Cirochou, 6,5 aj v Prešove, tam dokonca prší, a 6,5 hlási aj Stropkov. A aké to počasie bude dnes? Jasno až polooblačno, na severe a východe prevažne oblačno a tam na mnohých miestach inde len ojedinele prehánky, od asi 1200 metrov snehové zrážky. Najvyššia denná teplota 8 až 13, v Žilinskom a Prešovskom kraji miestami 6 stupňov Celzia, teplota na horách vo výške 1500 metrov len minus 1 stupeň. No a fúkať nám bude do toho slabý na západe a východe miestami severný až severovýchodný vietor rýchlosťou 10 až 25 km za hodinu. Takže to počasie pomaly, ale isto ide do zimného levelu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko vám všetkým, ktorí ste sa opäť rozhodli stráviť toto dopoludne práve s rádiom Infovojna. Čo bude témou dnes? Nuž, globálny pakt OSN o migrácii. Z pohľadu právnika aj politika. Dnešnými hostiami v dopoludne na Infovojne budú totižto magister Roman Hrádek a pán inžinier Milan Uhrík, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za ľudovú stranu Naše Slovensko. A nebudeme sa baviť len o globálnom pakte. Zneužijem tú situáciu, že tu je aj pán Milan Uhrík, a budem sa pýtať aj na komunálne voľby a to, ako ľudová strana Naše Slovensko dopadlo. A samozrejme, pýtať sa budete môcť aj vy, a to v tej poslednej hodine, kedy bude spojaznená telefónna linka. Číslo si môžete zapísať už teraz. 0950 66 11 16. Písomné otázky posielajte mailom na adresu známu už hádam ranozavinač.infovojna.sk a v závere sa k ním určite dostaneme. Takže dneska globálny pakt z pohľadu právnika, ale aj politika. To bude témou. Ja sa na to vysielanie teším a teším sa aj na nasledujúce 4 pesničky po včerajšom veľkom úspechu teda piesní zo seriálu Kresleného No počkaj zajac. Tu máme ďalšiu štvorku, takže sa môžete tešiť na ďalšie pecky zo seriálu No počkaj zajac. No a po malej chvíľke sa teda ozveme a budeme sa baviť na dané témy. Pekné dobré ráno. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pre veľký úspech teda piesne zo seriálu Vlk a zajac. Dúfam, že potešili. Mnohí ste si zaspomínali na detstvo, však áno. Ale teraz späť do tvrdej reality, pretože dnes sa budeme baviť o globálnom pakte o migrácii z pohľadu právnika, ale aj politika. A ja zneužijem situáciu, že tu s nami sedí v štúdiu Juha inžinier Milan Uhrík, poslanec Národnej rady za ľudovú stranu Naše Slovensko. Pekné dobré ránko.
Prajem príjemné dobré ráno všetkým poslucháčom. Keďže z vás tu mám, nezačneme tým globálnym paktom, ale chcem sa vás opýtať na jednu vec a myslím si, že to zaujíma aj poslucháčov dopoludnia na Infovojne a jedná sa totižto o komunálne voľby, v ktorých ľudová strana Naše Slovensko teda nedopadla slávne, povedzme si otvorene. Čo sa stalo? Čo sa stalo? No, nedopadla slávne. Podľa toho, na aké hula sa na to pozriete, to si môže povedať každá strana, že v týchto voľbách nedopadla aj slávne, pretože tieto voľby komunálne, ja si dovolím povedať, že boli fiaskom pre politické strany ako také. V podstate Smer brutálne padol. Saska, Olano, keď sa pozriete na obce, kde stávali kandidátov iba oni sami, kde nešli v takých super širokých koalíciách dokopy s 20 stranami, tak tam tiež vyslovene brutálne pohoreli. Podľa predpokladov, podľa všetkých očakávaní, my sme to už minulý rok očakávali po župných voľbách, že tieto komunálne voľby jednoducho prevalcujú nezávislí politici, nezávislí kandidáti, a tak sa aj stalo. Preto aj tá naša účasť bola v podstate symbolická. Ja môžem povedať, že do týchto volieb že to nebola nejaká naša najvyššia životná priorita, a tým nechcem znevažovať nejakú komunálnu úroveň, to vôbec nie, len jednoducho aj my máme obmedzené zdroje, obmedzené kapacity, obmedzený počet ľudí a musíme zvažovať, že či sa viac budeme sústrediť na jedné voľby, na druhé alebo na tretie. A povedali sme si, že tieto voľby naozaj budú zrejme patriť nezávislým poslancom, nezávislým politikom. Tak z toho dôvodu sme postavili relatívne málo kandidátov. My sme dali za 3000 miest a obcí, hovorím hrubé čísla samozrejme, z 3000 miest a obcí sme postavili kandidátov napríklad na starostov a primátorov len dokopy 60, čo je prakticky zanedbateľné číslo. Jeden sa dostal. Čo sa týka poslancov, tak tam veľmi nahrubo, nemám to presne spočítané, priznám sa, ale čo si pamätám, veľmi nahrubo tých poslancov sme postavili okolo 250, 140 sa dostali. Mnohí sa samozrejme nedostali. Ale viete, zase ja to vnímam tak, ako to fiasko pre politické strany. Proste brutálny úder ľudí politickým stranám, aby sa spamätali, a na to sme doplatili bohužiaľ aj my ako ľudová strana Naše Slovensko, lebo ľudia už nedôverujú politickým stranám. Na jednej strane nedôverujú strany kvôli tomu, že tu máme strany, napríklad Smer, SNS, Most Hit, ktoré sa podieľajú veľkým štýlom na rozkladaní vyslovene štátneho majetku. Čiže keď niekto povie, že je politik, tak automaticky samozrejme ľudia si spájajú, že je zlodej. Taká je bohužiaľ asociácia v súčasnosti. Alebo druhá strana mince politiky je taká, že to zase spôsobil Matovič a Saska, že zbulvarizovali politiku, vyslovene z toho spravili ako keby stoku septik bulvárny, ako nejakú reality show alebo čo, kde politici na seba útočia a vyhráva ten, kto vyťahne na toho druhého najviac škandálov, kto ho bude odpočúvať, kto odfotí, tak ako mňa a Milana Mazureka na kebabe nám fotili zadky, keď sme boli, viete, že vyslovene ťažká bulvárna stoka, a ľudia zase si tú politiku spájajú práve s týmto, a keď sa povie slovo politik, kandidát politickej strany, tak ľudia sú zmusení. Vyhrávali teda nezávislí poslanci, to si musíme priznať, nezávislí kandidáti. A vyhrávali takisto aj kandidáti v širokých koalíciách. Málo ktorá strana, trúfam si povedať, že žiadna na Slovensku nemá také regionálne a personálne kapacity, aby dokázala pokryť paušálne všetky obce na Slovensku, všade postaviť kandidáta na starostu, na primátora, na poslancov. Preto vytvárali tie strany rôzne, niekedy až absurdné, široké koalície. Ja som na to upozorňoval aj v takom videu, niekedy pár dní pred voľbami, keď som si všimol, že vlastne Banskej Bystrici kandiduje dokopy v koalícii Smer rodina Borisa Kolára s Progresívnym Slovenskom, s KDH, s Osaskou, a ako ich spoločný kandidát bol postavený na mestského poslanca do Banskej Bystrice Martin Klus. Ja som natočil veľké, tomu také video, také vyhlásenie, že toto si naozaj nedokážem vysvetliť, že na jednej strane Kolárovci, Čolinská, Kolár, Krajniak odmietajú imigrantov, tvária sa ako veľmi sú proti imigrácii, proti príjmaniu utečencov a podobne. A na druhej strane ich kandidát je v podstate Martin Klus, hovorca islandskej nadácie. Asi všetci poznáme Martina Klusa, vieme, čo je to za ESO. A teda oni postavili takéhoto kandidáta. Potom zaujímavá bola reakcia Borisa Kolára. On hneď mi tam začal na Facebooku vypisovať, že miešam jablka s ružkami, takisto aj Čulinský sa do mňa obul, že čo to je, aká antikampaň, očerňovanie a neviem, čo všetko možné. Ale veď sa nad tým zamyslíte, naozaj, ja si nedokážem predstaviť, že príde za mnou nejaký náš regionálny funkcionár a povie, že chce postaviť ako kandidáta ľudovej strany Naše Slovensko Martina Klusa. Ako áno, oni tvrdia, že komunálna úroveň je iná ako napríklad vysoká politika. No ale predstavte si, že o rok sa bude schvaľovať nejaká nová ubytovňa v Banskej Bystrici pre imigrantov.
nejaká mestská ubytovňa alebo prerobenie nejakého mestského objektu domova dôchodcov na ubytovňu pre nejakých Somálčanov. A čo myslíte, ako bude hlasovať kandidát Smerodina Martin Klus? Bude hlasovať proti tej ubytovni alebo za tú ubytovňu? A keď bude hlasovať za tú ubytovňu, tak tam bude svietiť, že za ubytovňu hlasoval Martin Klus, kandidát Smerodina. Taká je realita, to je fakt, to nie je že očerňovanie, to je proste holý fakt. A teda, keď sa vrátim k tým komunálnym voľbám, my sme odmietali a odmietneme vždy ísť do takýchto absurdných širokých koalícií, kde sa vlastne stráca akokoľvek nejaká hodnotová výbava alebo nejaké princípy tých kandidátov, tých strán. Išli sme do tých volieb sami. Samozrejme, ja sa netvárim, že sme uspeli podľa našich predstav. Akože ani zďaleka nie a budeme to reflektovať. My si sami uvedomujeme, že máme relatívne slabšie stranické štruktúry v regiónoch. Je to spôsobené tým najmä, že ľudia sa jednoducho boja za nás kandidovať. Niektorí paradoxne naši členovia, dokonca aj funkcionári, išli kandidovať ako nezávislí a tí sa dostali. To je zaujímavé. Tí sa dostali. Ale ako náhle mali hlavičku politické strany, tak jednoducho ľudia ich nevolili. Čiže je to určite námet na ďalšiu prácu a na takú reflexiu, zamyslenie sa aj pre nás, aby sme teda začali viac pracovať na tých regiónov, viac tam pomohli tým osobnostiam, tým našim členom sa zvýrazňovať, ukazovať svoje výsledky, svoje práce. Čiže, ale z našej strany hovorím, neberieme tie komunálne voľby ako nejakú tragédiu, lebo naozaj sme sa ich zúčastnili symbolicky. Čo priznávam a trošku považujem za chybu z našej strany, teraz spätne, keď sa na to pozerám, že mohli sme spraviť nejaké vyhlásenie, že naozaj tých volieb sa ideme zúčastniť len viac menej symbolicky, že nestaviame ani veľký počet kandidátov, aby to nevyzeralo tak, že nejakým spôsobom sme to odplákli alebo že sme neúspeli. To sme naozaj mohli spraviť, do budúcna budeme múdrejší, ale hovorím, neberiem to ako nejakú tragédiu. V tých voľbách jednoducho ľudia nevolili podľa politických strán, ale volili najmä podľa toho, že či toho kandidáta proste poznajú alebo nepoznajú. Však tam išlo naozaj, že o kandidáta z vedľajšej ulice a tak. Čiže neberieme to ako nejakú tragédiu, ale na druhej strane áno, určite sa nad tým zamýšľame a plánujeme aj nejaké možno organizačné zmeny v strane, aby sa to do budúcna zlepšilo. Čiže ak tomu dobre rozumiem, v budúcich voľbách komunálnych k tomu pristúpite oveľa zodpovednejšie a tých kandidátov bude v regiónoch oveľa viac. Predsa len strana, ktorá má v regiónoch svojich ľudí, skôr z môjho pohľadu môže sa podozvedať, čo ľudí v jednotlivých regiónoch naozaj trápia. Aj tí sami kandidáti, ktorí by boli v miestnych obecných zastupiteľstvách, tak tým problémom by mali prístup a dozvedali by sa o nich. Myslím si, že to je taká zodpovednejšia politika, nie len pri ľudovej strane naše Slovensko, ale aj pri iných stranách. Neviem si predstaviť, že by Olano alebo Saska obsadili, teda dali svojich kandidátov do každej jednej z 2900 obcí či miest, kde by chceli presadzovať svoju politiku. Tak dúfam, predpokladám, že aj vy sa k tomu takto postavíte a tých kandidátov bude oveľa, oveľa viac. Zase je to otázka kvantity, kvality. Nie je našim cieľom za každú cenu postaviť čo najviac kandidátov, to nie je zmysel politiky samozrejme. Snažíme sa aj postaviť tých ľudí, aby naozaj mali aj šancu nejakým spôsobom uspieť, aby sa vypracovali na osobnosti v daných regiónoch, lenže to je dlhodobá záležitosť, to sa nedá. Viete, za nás napríklad nepôjde kandidovať, aj keď s nami mnohí sympatizujú lekári alebo učitelia v danej obci, oni nepôjdu za nás kandidovať, lebo nechcú byť nalepkovaní ako nejaký fašisti, extrémisti, však poznáte to tie. Holo, samozrejme, že to poznáte. No. Ja sa s tým stretávam takisto dennodenne, keď sa snažím dotiahnuť do štúdia zaujímavého hostia. On svojimi názormi takisto je niekde na našej strane, ale prichádza k tomu, že jednoducho vieš, Adrián, no ale predsa len toto by ma možno profesne zabilo a toto a budú ma ťahať kdekade po médiách. Áno, tejto otázke určite rozumiem. Čiže uzavrime túto otázku komunálnych volieb a neúspechu, či nevýraznému úspechu ľudovej strany naše Slovensko v komunálnych voľbách, keď ste získali len jedného starostu a koľko bolo tých poslancov? 42. Toto by sme uzavreli. Ideme k ďalšej téme, ktorá je vlastne takou nosnou v dnešnom dopoludní na Infovojne a ide o pakt, globálny pakt OSN o migrácii. Už sme počuli z médií, že sa k tomu vyhranila Slovenská národná strana. Dokonca aj Saska s tým má veľký problém. Zo Smeru unikajú takými cestičkami také informácie, že aj poslanci Smeru majú s týmto globálnym paktom problém. Most sa vyjadril samozrejme tak, ako sa vyjadril, že to je niečo úžasné, niečo chrumkavé, niečo mňamkové, to musíme podpísať. Kto sa nevyjadril, boli Matovičovci, ešte stále sa nevyjadrili k tejto téme.
No ale že by som počul od ľudovej strany naše Slovensko nejaký výrazný hlas, to sa nedá povedať, že by ste nejak výrazne protestovali proti tomu. Chystáte niečo, alebo budete sa k tomu vyjadrovať ešte neskôr? Alebo dnes? Aha. To si dovolím trošku nesúhlasiť. My sme to od začiatku radikálne odmietali, samozrejme. Ale samozrejme, v posledných dňoch, keď sa hovorilo o Marakešskej deklarácii, to bolo asi zhruba pol roka dopredu, tak áno. Ale teraz ako ten mediálny výstup som od ľudovej strany naše Slovensko nepočul. Možno len to zase nejakým spôsobom médiá neprebrali, lebo my sme organizovali predchádzajúci piatok napríklad veľký protest v Humennom proti príjmaniu imigrantov, lebo vláda, však všetci veľmi dobre vieme, že plánovali tam prijať 250 nejakých nových imigrantov. A tam sme to na plnú hubu, teda s prepáčením, vykričali do sveta, že... U nás sa môže. Hej, tak dobre. Sme tam vykričali do sveta, že tento marakešský protokol alebo zmluva je jednoducho vlastizradný dokument. Kto bude hlasovať za to, tak je to je vyslovene na vlastizradu, pretože to, čo tam je napísané, veď aj náš asistent kolega Rado Hrádek o tom bude viac rozprávať, to, čo tam je v tej zmluve napísané, to je neuveriteľné. To je, tam naozaj sa práva cudzincov, imigrantov stávajú nad práva domáceho obyvateľstva, ktorí vybudovali tie štáty. To je vyslovene vlastizradný dokument, čiže tam ani nie je ani na sekundu pochybnosť o tom, či to my odmietame alebo neodmietame, len možno sa to do médií nejakým spôsobom až tak nedostalo, lebo to bolo vždy spomenuté v nejakom širšom kontexte, napríklad na tom proteste. Čiže keď chcete nejaké vyhlásenie, tak samozrejme jednoznačne a absolútne nepochybne ten marakešský dokument, tú zmluvu odmietame a určite budeme robiť všetko preto, aby nebola schválená. My napríklad tento dokument, podľa najnovších informácií, čo mám od kolegov, sa má prerokovávať budúcu stredu v zahraničnom výbore Národnej rady Slovenskej republiky. O 11:30 to má byť. Katka Čefalvajová z Mostu Hit. Dôsledná, dôstojná následnička Františka Šebeja. Áno, vyslovene dôstojná a doslovná. Tak táto samozrejme veľmi obhajuje, ako je to prospešné, ako by sme to mali schváliť, lebo keď to neschválime, tak čo sa stane? Slovensko bude nezodpovedná krajina, nespoľahlivý zahraničný partner a môže sa to odraziť na, ako ona sama povedala, na schvaľovaní rozpočtu peňazí z rozpočtu Európskej únie na nasledujúce programové obdobie. Inými slovami, ak budeme vystrkovať rožky, tak jednoducho nás potrestajú tak, že peniaze, ktoré dávame do únie, nám únia samozrejme nevráti vo svojom rozpočte, ale dá ich niekomu inému. Čiže vyslovene toto ona povedala, ona to natvrdo obhajuje. A čo je ešte otázne, to musím povedať, čo je ešte otázne, nie je jasné, akým spôsobom sa to bude prerokovávať. Ešte neboli doručené materiály ani poslancom. Nie je jasné, či sa to bude prerokovávať iba na výbore, alebo či to pôjde aj do pléna. To znamená, že či výbor to bude schvaľovať ako nejaké odporúčacie stanovisko pre plénum Národnej rady a potom sa o tom bude rokovať aj v celom pléne. To by sme si želali aj my, aby sa to preberalo aj v Národnej rade. Takisto nie je jasné, že čo vlastne v tých materiáloch bude, aké bude to uznesenie, či sa to bude schvaľovať, že súhlas, alebo či sa to bude brať len na vedomie. To stále nie je jasné, hovorím, tie materiály nie sú. Nie je jasné dokonca ani to, že či tie materiály budú zaslané dopredu, alebo či ich dostanú naši poslanci priamo na výbore, alebo či nebudú vôbec a bude sa predpokladať, že každý vie, o čom to je, alebo proste nič nie je jasné, len je jasné, že budúcu stredu o 11:30 sa to na zahraničnom výbore má prerokovávať. Čiže my určite tam samozrejme budeme hlasovať proti tomu. Mal by to prísť predložiť samotný minister Lajčák. Na to sme teda veľmi zvedaví a určite si to na tom dáme záležať, aby sme si na tom zgustli, tak to poviem. Pretože toto je všetko Lajčáková robota, celý tento dokument, celé toto pretláčanie. Od neho to vychádza, on si tým plní nejaké ambície, ktoré možno chce mať v OSN, však vieme, že tam robil toho predsedu valného zhromaždenia, čiže možno tam má nejaké ďalšie kariérne plány a chce byť za, ako ste vypovedali, pekného a chrumkavého v OSN. A preto to chce na Slovensku pretlačiť a jemu je jedno, že čo bude so Slovenskom, prosím vás. On je kariérny diplomat, možno si bol aj prenoty, veď teraz je u ministra zahraničných vecí, teda šéfa americkej diplomacie u Mikea Pompea, už hovorili aj o plnení záväzkov Severoatlantickej aliancie, o partnerstve Európskej únie a Spojených štátov. Dá sa predpokladať, že Lajčák na toho prezidenta kandidovať pravdepodobne nebude. A to sme už preberali mnohokrát aj s Romanom Michielkom, že on je kariérny diplomat. On pre neho nejaké prezidentské kreslo nie je vôbec zaujímavé. Preto aj to lámanie jeho na prezidentského kandidáta je veľmi ťažké. A možno keď to podpíše, tak potom povie, že
však ja idem kandidovať na prezidenta. To, čo som mal splniť, som splnil. Keď si to odslúžim tých 5 rokov, ak sa mi to podarí, tak potom niekde do OSN ísť môžem. Jedno, ale z môjho pohľadu obyčajného človeka, nie Matovičovho, ale občana Slovenskej republiky, je, že ak takýto závažný dokument, ak by k nemu mala Slovenská republika pristupovať, tak minimálne v slovenskom parlamente, teda v Národnej rade Slovenskej republiky, by toto malo prerokované byť nie len na nejakom zahraničnom výbore, kde by sa schválilo nejaké odporúčanie, že však lajči, môžeš to podpísať, nech sa ti páči, tu máš pero, hýbaj podpisovať toho 11. decembra, ale myslím si, že by tá rozprava v Národnej rade mala určite byť. Čo bude ľudová strana naše Slovensko robiť, ak teda sa to do parlamentu nedostane, do Národnej rady na prerokovanie. Chystáte niečo? Ale ono sa to dostane do Národnej rady na prerokovanie, pretože podľa parlamentných tlačí, z ktorých vychádza program, už teraz sú dva návrhy dokonca na prerokovanie a na vyslovenie nesúhlasného stanoviska Národnej rady k tomuto marakešskej zmluve alebo globálnemu paktu OSN o migrácii formálne. Pre jeden návrh na vyslovenie nesúhlasu predložila strana SNS, poslanci SNS, a druhý návrh predložili zase poslanci SAS, paradoxne. Prvý je podpísaný Martin Klus, čiže tá Saska je naozaj strana mnohých tvári. Na jednej strane Sulík razí akože protiimigrantskú politiku, na druhej strane jeho poslanci razia proimigrantskú politiku, ale keď Sulík zaveli, tak zase sa podpíšu, samozrejme aj pro. No inými slovami, teda bude sa to prerokovávať v Národnej rade určite. Predpokladám, že rozpráva k týmto dvom bodom bude zlúčená, ale nemá zmysel sa o tom rozprávať dvakrát. Čiže pravdepodobne sa zlúči rozpráva. A my samozrejme určite to podporíme, to odmietavé stanovisko. Ešte otázka je, keďže sú to návrhy uznesení, že či to predseda Národnej rady zaradí do rokovania programu, lebo má kompetenciu, on musí zaradiť iba návrhy zákonov do rokovania Národnej rady. Návrhy uznesení nemusí zaradiť. To môže povedať, že to je jeho kompetencia. Ale keďže minimálne jeden z tých návrhov dáva SNSK, tak asi svojich vlastných poslancov predpokladám, že zaradí a bude sa tu prerokovávať určite v Národnej rade teda. A tam si my k tomu tiež povieme svoje. Určite to bude dlhá rozpráva. No určite sa na to teší. Myslím si, že tam sa pekne ukáže, kto je kto a kto za koho kope a kto skutočne kope za Slovensku republiku. Druhým hosťom dnes v dopoludni na Infovojne je magister Radovan Hrádek. Pekný deň vám želám. Prajem pekný deň všetkým poslucháčom. Vy ste si zadali za domácu úlohu, teda pozrieť sa z toho právnického hľadiska na ten pakt o migrácii OSN. A ako ste aj spomínali v informačnej vojne minulý týždeň, kde ste telefonovali, tak to vôbec nie je nejaký rámec, nie je to vôbec niečo, čo v podstate nie je podstatné, ako nás snaží presvedčiť pán minister Lajčák, že je to reálna zmluva, z ktorej nám budú vyplývať určité povinnosti. Ako to teda je? Áno, ja by som začal tak od Adama a začnem najprv... Od Andreja. Dobre, nie, od Andreja nie. A začnem tým, že vlastne, kedy začal tento celý cirkus okolo tejto zmluvy? Bavíme sa o roku 2016, a to konkrétne 19.10.2016, kedy bola prijatá New Yorkská deklarácia o migrantoch a utečencoch. V tejto deklarácii, ktorú sme aj my samozrejme podpísali, tá deklarácia vlastne znamená to, že členské štáty sa zaviazali pristupovať migrantom na základe ľudských práv. A to znamená, že v prípade podpísania tejto globálnej zmluvy, o ktorej teraz budem hovoriť, všetky body z tejto New Yorkskej deklarácie sú neoddeliteľnou súčasťou globálnej zmluvy. Nie je žiadneho kompaktu alebo niečo podobného, je to zmluva. A vlastne, čo tá New Yorkská deklarácia hovorí? Kto tam spadá do tej New Yorkskej deklarácie? Tak tam sú ľudia, ktorí migrujú z dôvodov hľadania nových ekonomických príležitostí. Potom sú to ľudia, ktorí opúšťajú svoje domovy z dôvodov potravinovej neistoty, chudoby, porušovania ľudských práv, nepriaznivého dopadu klimatu a prírodných katastrof. No a potom sa prikročilo k tomu, že 18.4.2018 sa Európsky parlament uznesol o pokroku v iniciatíve globálnych paktov Organizácie spojených národov a to bolo plne podporené. To znamená, čo? V tom veľkom okruhu to znamená vlastne to, že po prípadnej ratifikácii tejto globálnej zmluvy
sa migrácia ako ľudské právo stane nadradenou nad národnými migračnými zákonmi a totálne odbúra akékoľvek prekážky, ktoré my tu máme v našej legislatíve. Čiže no, ak dobre rozumiem, na základe tohto národné štáty tú svoju politiku, azylovú politiku a ďalšie politiky, ktoré už majú. Odovzdávajú. Odovzdávajú vlastne niekam. Keď podpíšeme tú globálnu zmluvu, tak to odovzdávame. No a teraz poďme k tomuto zamlčovaniu. Ja sa pýtam ministra zahraničných vecí, ktorý mal, myslím, že to bolo začiatkom októbra, alebo niekedy vtedy mal tú tlačovú konferenciu, kde on hovoril o tejto globálnej zmluve a vtedy povedal, že tá globálna zmluva je zverejnená aj na portáli Ministerstva zahraničných vecí. Je tam zverejnená, áno, bola, vtedy, keď to povedal, bola zverejnená v angličtine a bola zverejnená aj v slovenčine. No, ale teraz sa pozrime, čo to vlastne je tam za zavádzanie v tomto preklade tej zmluvy. Totižto, keď si zoberete originálnu zmluvu, tak názov tej zmluvy je Global Compact. Mm-hmm. Ministerstvo zahraničných vecí prostredníctvom svojich ľudí to preložilo ako globálny rámec. To znamená, že to slovo rámec je také pre ľudí priateľnejšie. Pretože zmluva je zmluva, a rámec je rámec. A teraz vám tu odcitujem vlastne, čo je to ten kompakt. A tá citácia je zo slovníka, ktorý sa volá Black's Law Dictionary. To je vlastne slovník, ktorý je používaný v krajinách Commonwealthu a v krajinách, kde platí common law, alebo de facto vo všetkých medzinárodných zmluvách. Kompakt je buď dohoda, alebo zmluva. Aplikuje sa na konvencie medzi národmi alebo suverénnymi štátmi. A termíny kompakt a kontrakt sú synonymá. To znamená, že kompakt rovná sa kontrakt a nie žiadny rámec. Slovo rámec je v preklade je niečo úplne iné. No a teraz, keď si zoberieme vlastne, čo to je ten kontrakt. Ten kontrakt je vlastne, to je dohoda medzi dvomi alebo viacerými stranami, kde jedna strana sa zaväzuje voči druhej strane, tretej strane, štvrtej, piatej strane niečo robiť, niečo sa zdržať a tak ďalej a tak ďalej. Za určitú odplatu, prípadne to záleží na druhu toho kontraktu. A takisto, prečo to hovorím? Čokoľvek sa stane, keby sme my prijali túto globálnu zmluvu, teda Slovensko keby ju prijalo a ratifikovalo potom v Národnej rade Slovenskej republiky, za 1, 2, 3, 4, 5 rokov by mohlo dôjsť k tomu, ako to hovoril kolega Uhrík, že na nás budú tlačiť štáty Európskej únie, že máme urobiť to, máme urobiť to a máme urobiť to. Lebo že nám nedajú žiadne peniaze. Áno, a v prípade, že my to neurobíme, tak nám tie peniaze nedajú a ešte nás môžu poťahovať po súdoch medzinárodných. Pretože je to samozrejme politický záväzok, ale ten sa veľmi ľahko premietne aj do toho záväzku právneho vzhľadom na tú New Yorkskú konvenciu a na tú ďalšiu konvenciu, o ktorej som hovoril. To znamená, že my sa musíme dívať na tú zmluvu tak, ako ju bude vykladať súd. A v akom jazyku ju bude vykladať ten súd. A ten súd túto zmluvu bude vykladať v anglickom jazyku a podľa anglického medzinárodného práva. Takže žiadny rámec. To nie je rámec, to je zmluva. Kde sa k niečomu zavezujeme. Áno, my sa zavezujeme. No, nech sa páči. Rado to veľmi dobre povedal. Ono, Lajčák to prezentuje tak, ako keby aj samozrejme s Mostom Híd, ako keby to bolo niečo nezáväzné, len nejaký taký akt dobrej vôle, nič sa nedieje, ale tá základná logická otázka je, keď je to nezáväzné, keď je to len tak, tak na čo to proste tak na silu pretlačujú? Keď sa to teda nepríjme, tak vlastne, keď je to nezáväzné, by sa nič nemalo zmeniť. Ale oni to pretlačujú, to znamená, že už len z princípu nejaké záväzky tam predsa definované byť musia. Tam možno nie je ani nejaká tá právna vymožiteľnosť, to je skôr otázka na Rada Hrádeka, ktorý to tu porovnáva z toho anglického prekladu. Možno poslucháči nevedia, ale Rado Hrádek je jednak náš poslanecký asistent a jednak aj pôsobil dlhé roky v Kanade ako právnik, čiže má s tým medzinárodným právom dosť bohaté skúsenosti. A preto sa ten jeho názor dosť aj váži. Ale je tu skôr tá
politická záväznosť toho dokumentu, že naozaj my to raz podpíšeme ako Slovenská republika a potom príde Európska únia o 2-3 roky a povie, že vy ste sa zaviazali tento pakt dodržiavať, nedodržiavate ho, nechcete príjmať imigrantov, utečencov a preto vám stopneme eurofondy, preto vám stopneme všetky možné iné platby, ktoré z Európskej únie dostávate a budete do únie len platiť, tak ako sa vyrážali Maďarsku, ako sa vyrážajú teraz Poľsku. Jednoducho, áno, po právnej stránke možno to nepôjde na nejaký súd, ale minimálne na politickej úrovni nás dokážu vyslovene šikanovať, vydierať, by som až povedal, keď nebudeme imigrantov chcieť prijímať. Čiže veľmi vážna vec a treba to jednoznačne odmietnúť. Podľa mňa tento pakt je len pokračovaním salamovej metódy. Oni jednoducho skúšajú, že čo ľudia znesú. Nazvú to ako nejaký globálny rámec o bezpečnej, riadenej, legálnej migrácii. O nič nejde, to je len taký všeobecný dokument. A že či sa nesie vlna nejakého odporu. Ak by sa nikto neozval, tak o pár rokov tu budú nejaké kvóty a nejaké iné veci. No veď pani Čofovajová, citujem, hovorí, je to len nezávislý globálny rámec pre migráciu, neratifikujeme ho, nevyplývajú nám z neho pre žiadne záväzky, neovplyvňuje suverenitu Slovenska v oblasti migrácie, ale vznikol dopyt a preto o tom budeme rokovať. Pani Čofovajová, by som sa opýtal, že keď teda je to také dobré a všeobecne prospešné, prečo krajiny ako Rakúsko, Maďarsko, Poľsko, Česká republika, Bulharsko, Spojené štáty americké, náš vzor, amen, zotrvajme v tichej modlitbe, prečo tieto krajiny od tohto odstupujú a každá jedna vláda z týchto krajín hovorí o tom, že vlastne suverenita štátu je ohrozená a k tomuto paktu jednoducho nepristúpime. Keď je to nezáväzné, nič nehovoriace, tak prečo tieto krajiny sa treba zamyslieť, pani Čefalová, prečo od toho odstupujú. A práve preto aj pán Hrádek je tu dnes v štúdiu, aby nám osvetlil, že to nie je vôbec nič, k čomu by sme mali pristúpiť a že to nie je niečo, čo by sme mali oslovovať alebo ešte sa tváriť, že to nie je nebezpečné. Áno, ja sa to budem snažiť vysvetliť poslucháčom nasledovným spôsobom. Táto globálna zmluva vlastne inkorporuje do seba jej podpisom tie dve a tie predchádzajúce dôležité dokumenty a deklarácie. Tá New Yorkská a potom tá z 18.4.2018. No to znamená vlastne čo? To znamená to, že si to predstavte, že vlastníte obchodnú spoločnosť SRO a ste tam dvaja. Ste dvaja vlastníci, máte to 50-50. A vy predávate svoj obchodný podiel tretej osobe. So súhlasom samozrejme toho jedného spoločníka, ktorý na to ten súhlas dal. Hej. Tá osoba, ktorá nadobúda ten obchodný podiel, tá musí súhlasiť s tým, že pristupuje k spoločenskej zmluve tej SROčky, kde 50% je predávané tejto tretej osobe. To musí byť napísané v tej zmluve. Tam je len krátka deklarácia, že áno, zaujím sa pristúpiť k spoločenskej zmluve. To znamená, že vlastne ten človek by mal mať naštudovanú tú zmluvu a keď podpíše tú zmluvu o prevode, tak vlastne tá spoločenská zmluva je pre neho zavezujúca. To isté platí napríklad pri predaji bytu. Pri predaji bytu, keď predávate byt tretej osobe, tak tam máte deklaráciu v tej kúpnej zmluve, že nadobúdateľ toho bytu pristupuje k správe teda k tej spoločnosti, ktorá spravuje tieto byty. To musí byť tam podpísané. A toto je niečo podobné. Ako náhle my toto budeme podpisovať a ratifikovať potom, tak my pristupujeme automaticky k tým predchádzajúcim všetkým dohodám, ktoré tam boli a ktoré vlastne kladú to ľudské právo. Tá imigrácia sa de facto stane ľudským právom. To je to najhoršie. A na toto nemá nikto právo toto urobiť. A ešte tu si dovolím nesúhlasiť s tým, že sa to má prejednať v Národnej rade alebo sa to má prejednať v parlamentnom výbore pre zahraničie. Nie. Toto je tak závažná vec. Ja tomu hovorím, že to je Mníchov 2. To je ešte horšie ako Mníchov 2. Táto vec mala ísť verejne, mala byť vysvetlená. Odkedy sa začala robiť, odkedy bol pán Lajčák predsedom valného zhromaždenia, malo to byť dané ľuďom, malo to byť dané do Národnej rady Slovenskej republiky a na takúto vec, ktorá mení zásadne celú politiku Slovenskej republiky a mení aj štruktúru obyvateľstva Slovenskej republiky, musí byť vypísané referendum. Bez referenda toto nemôže nikto rozhodnúť, pretože článok 2 ústavy Slovenskej republiky jasne hovorí, štátny orgán môže robiť len to, na čo má splnomocnenie v zákone.
Ja sa pýtam, od koho má pán Lajčák splnomocnenie toto robiť? Od koho? Dostal to splnomocnenie od vlády? Dostal to splnomocnenie aspoň od parlamentu? Alebo teda parlament splnomocnil vládu, aby ona splnomocnila pána Lajčáka? No ja som to nikde nevidel. Keď sa mýlim, tak ma prosím opravte. Nie, tu musí byť národné referendum a nech sa národ vysloví, či chce alebo nechce, aby tá dohoda bola prijatá. Pretože po vysvetlení národu, o čom to vlastne je tu, toto celé, ja vám garantujem, že nie, že neviem, koľko percent ľudí príde k tomu referendu, ale ľudia budú proti tomu. Len toľko. Mm-hmm. Takto na úvodzve si teda povedali a hovorili sme o tom, že z právnického pohľadu tá anglická verzia hovorí o, jasne hovorí o zmluve, o kontrakte. Áno. Čiže to, keď to Lajčák podpíše, bude to záväzné. Čiže žiadne rečičky, akože to je len také niečo, čo ako čo sa pripojíme a vlastne je to také pre nás dobré. Nie, je to zmluva. Pri podpise vlastne sa, a niekoľkokrát, tuším, vyše 80 krát sa tam v tom texte píše, že daný štát sa po podpise sa zaväzuje. To znamená, že keď ho podpíšem, tak tým som sa zaviazal, že tie určité a jednotlivé body budem plniť. A k tým jednotlivým bodom, aby sme si teda povedali veľmi presne, o čom tento pakt, globálny pakt OSN o riadenej migrácii je a kde sú tie našlapné míny, tak o tom si môžeme povedať v tom ďalšom vstupe. Chvíľu si zahráme, tí, ktorí si potrebujete odbehnúť na vecko, tak šup, šup, budeme hrať 4 pesničky a o malú chvíľu sme späť. Pripomínam, že dnes sú hostiami v štúdiu Juh pán inžinier Milan Uhrík, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za ľudovú stranu Naše Slovensko a magister a advokát s praxou Radovan Hrádek. Práve o tých našlapných mínach budeme hovoriť v tom nasledujúcom vstupe. Pekné dobré ránko vám želám. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Pekné dobré ránko vám želám všetkým, ktorí ste sa rozhodli stráviť dnešné dopoludne práve s Rádiom Infovojna. Dnešnou témou je globálny pakt OSN o migrácii z pohľadu právnika i politika. Hostiami dnes sú magister Roman Hrádek a advokát z praxou, ale aj inžinier Milan Uhrík, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. V tom predchádzajúcom stupe sme sa bavili najmä o tom, že táto zmluva, keď to preložíme z angličtiny, je zmluva, to je kontrakt. Teda keď podpíšeme túto zmluvu, teda Slovenská republika rukou pána ministra Lajčáka, tak sa zaviažeme k veciam, ktoré tento dokument obsahuje. Ale skôr, ako sa dostaneme k tým jednotlivým bodom, ktoré je treba pomenovať a o ktorých treba hovoriť, pán Hrik, vy ste v prestávke hovorili, že sa chystá akýsi fond pre migrantov a málo sa o tom hovorí aj v médiách. O čo ide? No takto, my sa v tejto relácii samozrejme rozprávame o tom globálnom pakte, o tej Marakešskej zmluve, ale to nie je jediný, ani zďaleka jediný dokument, ktorým sa tie svetové slobodomurárske skupiny, musím to povedať na rovinu, snažia pretlačiť ten nový svetový poriadok a jednoducho zmeniť tvár a mapu napríklad aj Európy. Tento globálny pakt o imigrácii je veľmi dôležitý, lebo z nášho pohľadu je to jednoznačne záväzný dokument, ktorý by zaväzoval Slovensku republiku do budúcna príjmať imigrantov. A ako sme sa tu bavili, kto nebude príjmať imigrantov na základe tohto dokumentu, tak nebude dostávať z Európskej únie z rozpočtu peniaze, pretože by to bolo politické vydieranie. Ale sú tu oveľa, ja si myslím, možno aj závažnejšie dokumenty, ktoré prechádzali potichu doteraz, ktoré doposiaľ nikto nevyťahol, nikto ich nespomenul, lebo nikto o nich nevedel. Taká je realita. A možno ľudia nevedia, ale pred dvomi rokmi sa tak nenápadne, keď bola, alebo pred tromi rokmi už, keď bola tá najväčšia imigračná kríza v 2015, tak sa spomínalo, že sa vytvoria nejaké eurofondy pre imigrantov. Mm-hmm. Proste neboli peniaze na imigrantov, ten kvótový mechanizmus nefungoval, tak Európska únia rozmýšľala, že ako tie krajiny prinútiť príjmať imigrantov a jeden z nápadov, tedy sa to len tak spomenulo, akože mimochodom, jeden z nápadov bolo vytvorenie nejakého štrukturálneho fondu pre podporu imigrácie, pre príjmanie imigrantov a teraz sa to už prejavilo do konkrétnej podoby. Hovorím, v médiách to zatiaľ nebolo, ako keby sa nič nechumelilo, nič sa nedialo, ale bolo to prerokovávané na Právnom bezpečnostnom výbore Národnej rady Slovenskej republiky, ktorom sedí za ľudovú stranu Naše Slovensko Marian Kotleba, zo okolností akorát on je tam. Je to jeden z najdôležitejších výborov, mimochodom, lebo sa tam prerokovávajú najzávažnejšie dokumenty. No a tam boli predložené na rokovanie výboru 3 materiály. Úplne nenápadné, ako obyčajné body. Mm-hmm. Jeden je návrh nariadenia, schválenie návrhu nariadenia Európskeho parlamentu a rady, ktorým sa zriaďuje fond pre
azyl a migráciu, druhý návrh nariadenia Európskeho parlamentu ako súčasť fondu pre integrované riadenie hraníc, takisto zriadený nástroj finančnej podpory na riadenie hraníc a víza a tretí materiál bol zriadenie fondu pre vnútornú bezpečnosť. Začnem od tohto posledného, zriadenie fondu pre vnútornú bezpečnosť, to je viac menej taký boj proti terorizmu. Tam by sa ako s nejakými vecami dalo súhlasiť, s nejakými nie, o nejakých sa dá diskutovať. To je taký materiál, že tam by sa možno dalo aj zdržať hlasovania. Ale najdôležitejší je ten materiál, ten bod schválenie fondu pre azyl a migráciu. Tento fond má byť súčasťou európskych štrukturálnych fondov, má mať hodnotu 10,5 miliardy eur, obrovské peniaze na nasledujúce programové obdobie, čiže pre roky 2021 až 2027. Inými slovami, bude to 10,5 miliardy eur, ktoré bude určené pre krajiny na základe nejakého distribučného kľúča, ktoré prijímajú imigrantov. Tie krajiny, ktoré prijímajú viac imigrantov, dostanú viac tých 10,5 miliardy, tie, ktoré menej, tak dostanú samozrejme menej. Jednoducho, Európska únia si chce cez eurofondy zase kúpiť vlády, kúpiť si lokálnych politikov, národných politikov, aby za každú cenu prijímali imigrantov. Tento fond je zriadený, ja prečítam zo pár statí z neho, pár vied naozaj, citujem teraz. Fond zabezpečí, aby Európska únia pokračovala v plnení záväzkov voči osobám, ktoré potrebujú medzinárodnú ochranu, inými slovami, aby ďalej prijímala imigrantov. Aby uľahčovala návrat osôb, ktoré nemajú právo zostať a hlavne, aby podporovala riešenia, ktoré nahrádzajú nekontrolované toky bezpečnými a dobre riadenými cestami. Čiže jednoducho cieľom tohto fondu je zmeniť tie nelegálne migračné trasy nelegálnych imigrantov, preklasifikovať na legálnych a vytvoriť im bezpečné a dobre riadené cesty, aby mohli prúdiť do Európy. Finančné krytie teda 10 miliárd 415 miliónov, pričom 30% z týchto peňazí by malo ísť do oblasti azylového konania, 30% do oblasti integrácie, to znamená, že už priamo, že sa tí migranti príjmú, to azylové konanie znamená, že ešte sa chvíľu pokrúťa, až potom sa samozrejme príjmú, a 40% by malo ísť do boja proti neregulárnej migrácii, to znamená vytvorenie tých bezpečných koridorov, bezpečných ciest, aby sa neutápali v Stredozemnom mori, ale jednoducho mali pekné prístavy. Postavíme mosty cez Stredozemné more. Tak, nejaké prístavy, a aby sa sem proste to valilo. Čiže niečo absolútne neuveriteľné, čo sa chystá, a vôbec sa o tom nerozpráva. Proste to bolo predložené len tak, mimochodom na výbor ako ďalší bod, keď to Hrnko, lebo on je tam predseda výboru za SNS, keď to Hrnko vádzal, tak to povedal len tak, že no poďme ešte ďalšie, ešte máme nejaké ďalšie tri body, poďme ešte rýchlo teda prejsť za tie, ako keby sa nič nedialo jednoducho. Pritom panička, neviem ako sa volala, z ministerstva vnútra, ktorá to predkladala, lebo Marián Kotleba do toho začal veľmi intenzívne byť, tak sa aj pýtal, že koľko imigrantov tu je, čo to znamená, koľko ich sa má prísť. Proste pýtal sa veľmi tvrdo, že čo to má znamenať, prečo to aj verejnosť nevie. A tá panička povedala, že no, že v súčasnosti tu už nejakých 200-300 imigrantov je umiestnených a že nie sú s nimi žiadne problémy, že verejnosť to ani nejakým spôsobom nezaregistrovala. Čiže to znamená, že kľudne môžu byť a že oni predpokladajú, že podľa štatistík, ako je nastavený aj tento fond pre azyl a migráciu, by malo prichádzať medziročne k 80% nárastu týchto čísiel. To znamená, že by to malo v podstate brutálne rásť aj na Slovensku. Marián Kotleba vtedy vystúpil a povedal jasne, že kto zahlasuje za zriadenie tohto fondu, bude vlastizradca. Nastalo ticho samozrejme na chvíľu medzi poslancami a aj smeráci sa začali škrapkať za hlavou, že teda, že ako toto oni a vysvetlila verejnosti, pretože keby to Marián Kotleba tam nezačal vyťahovať a ako člen výboru na to útočiť, tak by to možno prišlo aj bez diskusie. Smeráci by samozrejme sami proti sebe neišli, SNS-ka tiež nie, lebo však oni sú vládne strany, a opozícia Saskári, tí samozrejme tí sú proimigrační, čiže tam nie je o čom. Keď sa hlasovalo, Krajniak napríklad je zaujímavé, že pred hlasovaním o týchto bodoch odišiel, čiže ja neviem, či mal niečo dôležitejšie ako na práci, alebo neviem prečo. Jediný hlasoval proti Marián Kotleba, ostatní sa nakoniec zdržali, po tom, čo ich označil, že keď budú hlasovať za, tak budú proste vlastizradcovia. Ostatní sa zdržali, našťastie to neprešlo, ono to ani nemalo ísť do Národnej rady, malo to byť len vo výbore schválené, ako nejaký súhlas výboru s tým, že takýto fond v Európskej únii sa by sa mal vytvoriť a Slovensko bude do neho ochotne platiť a na základe neho budeme v budúcnosti dostávať peniažky za príjmanie
príjmanie Černochová Arabov. Čiže veľmi vážna vec, ktorá proste vôbec v médiách nebola spomenutá, nikto sa tomu nevenoval, len takto bolo predložené na výbor. Keď to porovnáme, keď to dáme teda ešte do kontextu s týmto globálnym paktom o imigrácii a do kontextu aj s ďalšou udalosťou, ktorou malo byť tých prijatie 250 imigrantov do Humenného, čo potom tesne pred voľbami ministerka Saková ten materiál stiahla z rokovania vlády, lebo si uvedomili, že pred voľbami komunálnymi nie je dobrý nápad ťahať imigrantov do Humenného, tak to na poslednú chvíľu stiahli. My nepochybujeme, že sa k tomu vrátia v budúcnosti potichu zase. Čiže keď to dáte do kontextu, globálny pakt, fondy 10 miliardové pre a tento 10 miliardový fond, to nie je jediné, na programe v období 2021-2027 je podľa rozpočtu na toto obdobie Európskej únie pre oblasť politiky a politiky migrácie a hranice vyčlenených až 35 miliard eur. Obrovské peniaze, čo sa únia jednoducho organizovane sem plánuje vyslovene dovážať Afričanov, ktorí by jednoducho nahradili to pôvodné európske obyvateľstvo. Globálny pakt, fondy, imigranti do Humenného, to je niečo neuveriteľné, čo sa deje. Ja do toho vstúpim s dovolením. Tu na to jasne vidíte. Ešte ani tá globálna zmluva nie je prijatá. A tu vo výbore Národnej rady Slovenskej republiky sa schvaľujú miliardové čiastky na migrantov. Miliardové. To nie sú nejaké šušne. To sú miliardové čiastky. Takže na základe čoho sa toto ma zaujíma, na základe čoho, keď toto ešte nebolo ani podpísané. Dobre? To je jedna vec. A ešte poviem ďalšiu vec. V tej zmluve, v anglickom texte, sa všade nachádza slovo commit. To je sloveso, určovacie sloveso, a je to vlastne rozkazovací spôsob. A to slovo commit je odvodené zo slova commitment, a to znamená, že zavezuje sa. Pretože commitment, to je záväzok. Po francúzsky sa tomu hovorí obligácia. To je záväzok. To znamená, že keď toto sa podpíše, tak tam sú tie záväzky. Keby sme robili čo, tak sú tam tie záväzky. No to je jedna vec. A potom chcem povedať ešte ďalšiu dôležitú vec. Ja som bol teda účastný niekoľkých zmluv, veľmi vážnych zmluv. Ešte keď som pracoval v Nemecku, vo Frankfurte, tak sme robili pre Singapur, sme robili jednu takú, to bolo memorandum o porozumení, povedzme, tak by sa to dalo preložiť, kde vlastne Singapur kupoval jeden veľký ostrov, taký veľký ako Slovensko, od iného štátu, to nie je podstatné, že od koho. A to bola 350 stranová, to memorandum malo 350 strán, a na začiatku toho memoranda boli definície, čo znamená. Napríklad v tejto zmluve globálnej mne tam chýbajú definície. Čo to je migrant? Čo to je legálny migrant? Čo to je nelegálny migrant? Čo to je utečenec? A tak ďalej. To tam všetko chýba. Rozumiete ma? A to nemôže takto existovať. Prečo to hovorím? Pretože oni aj to chceli nejako vklbiť a vsunúť do toho prekladu tzv. Globálneho rámca o bezpečnej, riadenej a legálnej imigrácii. Takže my nevieme. A teraz keď dovolíte, ja by som začal takto vlastne vybral som si, lebo to by bolo na pol dňa toto všetko tu na vysvetliť. Ja by som si vybral takéto body. Čo vychádza vlastne z tejto globálnej zmluvy? No tak v prvom rade je to, že tá migračná politika, ako som hovoril, je založená na ľudských právach. A tá globálna zmluva o migrácii vychádza mimo iného aj z Všeobecnej deklarácie ľudských práv, a kde sa členské štáty zavezujú na základe ľudských práv k rovnakému prístupu jednak utečencom a takisto k migrantom. Čo si treba povedať, sú dve veci. No samozrejme, že áno. Jednou zo zásad riadenia migrácie je orientácia na ľudí, kde členské štáty majú prevziať zodpovednosť za tzv. Blaho migrantov. A to vo všetkých fázach ich presunu povedzme na Slovensko. Tak ako to hovoril kolega Uhrik. No. V prípade, že sa tá globálna zmluva príjme jednotlivými štátmi, teda povedzme aj Slovenskom, to
To znamená, ako som už uviedol, migrácia bude definovaná ako ľudské právo a stane sa nadradenou nad národné migračné zákony. To znamená, to neplatí len u nás pre Slovensko, to platí pre všetky štáty, ktoré toto príjmú a budú akceptovať. A čo sa s tým vlastne stane? Tým sa stane to, že miliónom migrantov sa otvoria nové a výrazne jednoduchšie možnosti cestovať do Európy a odbúrajú sa všetky právne prekážky jednotlivých štátov, ktoré majú samostatnú nejakú azylovú politiku. Ešte chcem tu uviesť jednu vec. Podľa Lisabonskej dohody je migrácia výsostným a výlučným právom jednotlivých členských štátov. Toto zanikne. My máme teraz právo si spravovať našu migračnú politiku tak, ako my chceme, bez zásahu Európskej únie. Toto, keď sa príjme, tým pádom naša výnimočnosť alebo teda exkluzivita v tomto končí. Teraz by som prišiel k tomu prerozdeľovaciemu mechanizmu. Toto, čo hovoril kolega Uhrík a tie peniaze, ktoré sú na to určené. Z tej globálnej zmluvy vychádza to, že tie signatárske štáty, ktoré podpíšu túto globálnu zmluvu, sa zavezujú, a teraz podotýkam, k trvalému prijímaniu nielen utečencov, ale aj migrantov na svoje vlastné územie. Aj napriek tomu, že sú tu stanovené pre utečencov trošku iné pravidlá pre prijímanie, než sú stanovené pravidlá pre prijímanie migrantov, ten prístup k týmto obidvom skupinám je skoro totožný. To znamená, že kdokoľvek sem príde, prehlási, že ja som migrant, ja som utečenec, to bude úplne jedno. My sme povinni ho prijať a starať sa o neho. Tak. Ďalšia vec. Globálny pakt, alebo teda globálna zmluva, má v otázke relokácie alebo relokačného mechanizmu s niekoľkými výnimkami skoro rovnaké pravidlá. Relokácia, teda presídlovanie, sú vykonávané na základe výpočtu osôb Úradom Vysokého komisára OSN pre utečencov. A to priamo z miesta, ktoré tento úrad určí. A prijatím globálnej zmluvy sa signatárske štáty automaticky zavezujú k spravodlivému zdieľaniu záťaže a zodpovednosti. A teda aj k rovnakému rozloženia počtu uprchlíkov a zároveň prijímajú prvú prílohu New Yorkskej deklarácie, ktorá sa nazýva komplexný rámec pre reakciu uprchlíkov. Veď toto je niečo neuveriteľné. Ja tiež, keď som tú zmluvu čítal, ona bola, samozrejme, ako sa prebežne vypracovávala, ale toto finálne znenie, tak to prekonalo všetky moje najdesivejšie sny. Vyslovene tam ide o legalizáciu presunu alebo presídlovania ľudí z tretích krajín, najmä teda do krajín Európy, ktorá je označovaná ako ostrov nejakej prosperity, slobody a podobných vecí. Čiže vôbec niečo takéto... Viete, ten dokument vznikal ak v spolupráci, a v tom je aj jadro problému, vznikal v spolupráci s krajinami, ktoré imigrantov úmyselne vysielajú, to sú najmä tie africké a arabské krajiny, a v spolupráci s krajinami, teda najmä Európy, ktoré imigrantov prijímajú. A výsledkom je takýto nepodarený kompromis a ústupky zo strany Európy. Spojené štáty americké tie, keď to odmietli, tak to povedali jasne, proste... Reakcia Spojených štátov pár dní na to, ako povedali, že s tým nesúhlasia, bola, že Trump vydal príkaz armáde Spojených štátov amerických, aby chránila hranice s Mexikom a nepustila nikoho dovnútra cez tú zelenú hranicu. To znamená, že armáda Spojených štátov dostala za úlohu chrániť hranicu Spojených štátov, aby sa z ňu nikto neprešiel. No takéto opatrenie podľa mňa by sme mali prijať na Slovensku a nie posielať našich vojakov ako teraz. To bolo tiež na tom ránobezpečnostnom výbore pred pár dňami, že naši vojaci idú zase do Iraku. Neviem na čo, či tam zase pomáhať Američanom proste šíriť demokraciu alebo ako to prospie Slovensku, že naši chlapi pôjdu do Iraku a nebudú radšej brániť naše slovenské hranice. To je proste niečo neuveriteľné. No a ďalej ešte, no a teraz keď si zoberieme tú globálnu zmluvu,
tak je tam skutočne, tam sú nehorázne popísané veci. Z tej zmluvy vyplýva to, že sa bude skupinovo uznávať štatút osôb. Čo to znamená? Je to obrovský zásah do národných azylových a migračných politík jednotlivých štátov a nazýva sa to tzv. Skupinové uznanie osôb, a to v súvislosti veľkých a zmiešaných pohybov, kde sú zastúpení jednak utečenci a takisto aj migranti. V určovaní statusu týchto osôb by mala byť nápomocná odborná skupina kapacít v oblasti azylu, ktorá spadá pod Vysokého komisára OSN. A na základnutie rozhodnutia Vysokého komisára OSN potom vyplýva povinnosť hostiteľského štátu pristupovať ku všetkým prichádzajúcim osobám, buď ako k utečencom, alebo ako k migrantom. To znamená, že ten rozdiel bude potretý a hostiteľský štát, teda Slovensko, tým absolútne stratí možnosť podľa svojich vlastných vnútorných predpisov, teda podľa nášho azylového a migračného práva, my stratíme možnosť určiť ich štatút na základe individuálnosti. Rozumiete ma? Mm-hmm. Stratíme. My to dostaneme jednoducho prikázané, že títo sú takí a títo sú takí. A vy sa o nich musíte starať. Tak o zlučovaní rodín to sa nebudem baviť, ale teraz prejdem rovno na ďalšiu perlu, ktorá sa nachádza v tejto globálnej zmluve, a to je tzv. Otázka návratovej politiky. To je to ma zaujíma, pretože momentálne, keď teda hovoria krajiny na západe, že teda, ale veď my chceme vracať nejakých, lebo tí, čo tu nemajú právo, tí pôjdu preč. Veľa ich ani nevedia nájsť. A mnoho pán reaktor, ja vás vyvedem z omylu okamžite, dobre? Prijatím tejto globálnej zmluvy sa de facto členským štátom Európskej únie razantne priťaží vyhosťovať migrantov. Pretože návratová politika je postavená na dvoch stĺpoch. Je to otázka dobrovoľnosti a zásady nenavracania týchto migrantov. Tak, ako to stanovuje spomenutá New Yorkská deklarácia. To je to, čo je tam vsunuté do tej globálnej zmluvy. New Yorkská deklarácia síce pripúšťa zvrchované právo štátu, aby si určil, koho si do svojej zeme, do vlastného štátu pustí, ale s výhradou medzinárodných záväzkov. Akékoľvek návraty migrantov, či sa jedná o dobrovoľné alebo iné, musia byť v súlade s medzinárodným právom v oblasti ľudských práv. A teraz táto globálna zmluva o utečencoch stavia na návratovú politiku len na báze dobrovoľných repatriácií. A to aj pre krajiny, z ktorých títo utečenci prichádzajú. To znamená aj to otázka dobrovoľnosti. On chce, tak sa vráti. On nechce, on sa nevráti. My ho chceme vyhostiť a tá krajina sa môže rozhodnúť, či ho príjme alebo nepríjme. Lebo je to na otázke dobrovoľnosti. Čo je ešte na tom horšie, že hostiteľské krajiny majú po prijatí tejto globálnej zmluvy finančné, technické a iné podpory, majú teda platiť zemi, z ktorej tento migrant prichádza a tak ďalej a tak ďalej. A tým pádom sa, tým prijatím tejto globálnej zmluvy bude vlastne členským štátom znemožnené tzv. Kolektívne vyhosťovanie. Každý migrant bude musieť byť posudzovaný individuálne a vyhostenie bude možné len v tom prípade, pokiaľ bude v súlade s medzinárodným právom v oblasti ľudských práv. To znamená, ako som to hovoril predtým, keď prídu migranti, ktorí opúšťajú krajinu svojho pôvodu z dôvodov hľadania nových ekonomických príležitostí, ľudia, ktorí opúšťajú svoje domovy z dôvodov potravinovej neistoty, chudoby, porušovania ľudských práv, nepriaznivých dopadov klimatu a prírodných katastrof, nebude možné a
aby členský štát ich vyhostil späť do ich krajiny pôvodu. Pretože tým by sa porušili ľudské práva. Tak tu na to máte čierne na bielom, ako to je. No, vidíte, pán Lajčák nás presvieča, že to nie je nič také, čo by sme sa mali báť, nič tam v tej zmluve také nie je, kde, že imigrant a migrant a že sa to zlučuje a že v podstate to len nejaký rámec nám akože navrhuje tá zmluva. A pritom sami počujete, páni poslucháči a poslucháčky, že to je troška inak otázne, ale naozaj je. Prečo? Veď Lajčák není hlúpy, nie je hlúpy, ani Čefajová, ani ďalší nie sú hlúpy, aby toto nevideli. Na základe čoho tento pakt pretláčajú aj pred médiami, aj pred občanmi Slovenskej republiky a hovoria o ňom ako o niečom, čoho sa nemusíme báť. Ale z vašich slov mi teda pripadá, že báť sa musíme. Báť sa musíme. No a teraz prichádzam. Aha. No jednoznačne, ale veď, keď ste to hovorili o pánovi Lajčákovi, veď nech pán Lajčák ide vzorom, nech si on sám so svojou manželkou, pani Lajčákovou, moderátorkou, zoberie domov troch, štyroch Černochov z Nigeru, alebo aj troch, štyroch Tigánov by stačilo z východu, a nech nejakých 17-ročných ani nám ukážu, ako integrácia funguje. Potom, keď to spravia, tak dobre, v poriadku, ale dovtedy nemajú žiadne právo vnucovať Slovenskej republike a ostatným občanom, lebo čo myslíte, bude on bývať vedľa tých imigračných kaďakých štvrtí alebo tých azylantských nejakých ubytovní? No samozrejme, že nie. On bude mať svoju vilu chránenú a prípadne bude bývať niekde v zahraničí na nejakom veľvyslanectve alebo nejakej centrále OSN. To on s ním nebude prichádzať do kontaktu. On niečo podpíše, uteče preč, bude si užívať kávičku a podobné veci, ale budú to tie následky, budú musieť znášať obyčajní ľudia. Máme na Slovensku dosť problémov za sociálmi už teraz a nepotrebujeme tu naozaj ďalšie kultúrne obohatenie. A to už je oni sami. A nie len to, my tu máme kopec ľudí, ktorí žijú pod hranicou chudoby. Je to vyše 600 000 ľudí. Kedy budeme konečne robiť pre občanov Slovenskej republiky? Prečo pán Lajčák chce robiť pre ľudí z Afriky? On je minister africký nejaký, alebo minister Somálska, alebo ďalší krajín, z ktorých sem prichádzajú ľudia a migrujú ekonomickí migranti. Treba si to na rovinu povedať. Veď aj ten prieskum, ktorý sa robil v Taliansku, len necelé 3% z tých, ktorí prišli z Líbie, boli naozaj vojnoví utečenci. Ostatní boli ekonomickí migranti. Prečo Lajčák ako minister Slovenskej republiky, ktorého občania Slovenskej republiky, teda tú vládu, poverili vedením tohto štátu, ide proti štátu samotnému? Prečo my neriešime svojich vlastných občanov, ktorým sa naozaj žije ťažko? Prečo nevytvárame podmienky na Slovensku také, aby sa naši ľudia, ktorí pracujú v zahraničí, vrátili domov a tvorili hodnoty tu na Slovensku? Prečo pán minister nerobí kroky k tomuto, ale robí kroky, aby sme prijali ďalších migrantov? A nech mi nikto nehovorí, že som xenofób. Všetci dobre vieme, aké problémy majú vo Francúzsku, v Belgicku, aké problémy sú v Nemecku. Nie, že nie sú. To, že o tom nepíše denní gen, to neznamená, že to neexistuje. Nie, že nie je problém, nehovoríme o ňom, tak neexistuje, hej? No, ja to môžem potvrdiť. My sme sami navštívili, ako delegácia našej strany, mestá, ktoré boli v zahraničí ovládnuté imigrantmi. Ten film Stratená Európa, možno ste o tom počuli, alebo ste postrehli. Natočili sme ho. Zatiaľ nie je verejne prístupný na internete, ale čo skoro bude. Čiže naša delegácia išla do Nemecka, Dánska a Švédska pozrieť si štvrte ovládnuté migrantmi, a to je katastrofa. To je naozaj katastrofa, to je len otázka času, kedy tí migranti ovládnu nie celé ulice alebo štvrte, ale celé mestá, celé národné parlamenty a nakoniec celé štáty, a kedy ich zmenia na svoj obraz, to znamená na obraz Afriky, na obraz Pakistanu alebo neviem, odkiaľ všadiaľ prichádzajú, pretože taká bude realita. Tie štáty, dobre, niektorí ľudia rozprávajú o tom, že ale veď multikulty je v pohode, pretože západná Európa, napriek tomu, že tam imigranti sú, tak ľudia tam majú dobré platy. A vy ste hovorili, že veľa Slovákov chodí, však každý má v rodine možno niekoho, kto pracuje niekde v Nemecku, v Taliansku alebo v Anglicku, lebo sú tam vyššie platy, že áno, sú bohatší, čiže tá multikulty ideológia nejakým spôsobom bude vyspelú spoločnosť, ale to nie je pravda. To bohatstvo, ktoré tie krajiny západné zatiaľ ešte majú, nevybudovali tí Černosi a Arabi, ktorí tam sa tam teraz milióna chvália. To vybudovali práve tí pôvodní obyvatelia, ktorí tam dlhé tisícročia vyslovene tú krajinu budovali, od základov vystavali celé mestá, celé infraštruktúry. A tí migranti sa tam teraz ako hostia
prišli na hotové. To znamená, že je len otázka času, kedy aj Francúzsko, aj Veľká Británia začnú postupne aj ekonomicky, aj Nemecko upadať. Nebude to trvať možno 2-3 roky, lebo je tam nejaká zotrvačnosť, tie firmy tam ešte majú svoje sídla, sú tam fabriky a tak ďalej, ale je len otázka času 10 ročí, kedy tá ekonomika začne klesať, pretože kto bude vyvíjať nové produkty, kto bude dizajnovať, keď to poviem tak prenesené v Nemecku, nové Audiny, nové Mercedesy, nejaký Somálec. No ako no nerobme si ilúzie, samozrejme. Áno, médiá nás presvedčali o tom, akí inžinieri a kozmonauti k nám chodia z Afriky a zo Sýrie. A realita je však úplne iná. Títo ľudia skutočne nemajú ani základné vzdelanie. A to si treba povedať na rovinu. Ja by som pánovi ministrovi Lajčákovi navrhol riešenie. My tento pakt podpisovať nemusíme. Stačí, ak pán Lajčák bude vyvíjať aktivity, či už na pôde OSN, alebo na pôde Európskej únie, aby tlačil na štáty, ktoré v posledných rokoch vyvíjali aktivity smerom k Líbii, smerom k Sýrii, aby tieto konflikty ustali, aby sa nezačínali nové a potom tá migrácia, o ktorej sa tu bavíme, by v podstate realitou nebola. Keď sa obhajovala migrácia, ale to sú všetko Sýrčania, tak realita bola niekde inde. Drvivá väčšina z tých, ktorí prichádzali z Afriky, prichádzali z Nigeru, prichádzali z Líbie, prichádzali zo Somálska a z ďalších krajín. Takže, pán Lajčák, keď chcete robiť niečo pre ľudí a teda keď ste solidárni a teda tým ľuďom na tom africkom kontinente chcete pomôcť, tak pomáhajte tam a oslovte svojich partnerov, aby tú svoju demokraciu už konečne prestali šíriť zbraňami. Takto, k tomu poviem len toľko, že pán Lajčák je našim zamestnancom, zastupuje záujmy Slovenskej republiky a v prvom rade má chrániť záujmy Slovenskej republiky a jeho občanov a až potom niekoho iného, keď vôbec. No ale teraz by som prešiel k ďalšej perle, ktorá vyplýva z tejto globálnej zmluvy, a to je vlastne legalizácia ilegálnych prechodov cez hranice. Už v samotnej New Yorkskej deklarácii, ktorá bola podpísaná 19.10. roku 2016, tam bola snaha legalizovať ilegálne prekračovanie hraníc. V prípade podpisu tejto zmluvy sa signatárske štáty by mali do budúcnosti zvážiť revíziu politík, ktoré kriminalizujú cezhraničné pohyby, teda prekračovanie štátnych hraníc. No teraz sa opýtajme, čo to je. My máme revidovať naše zákony, aby keď tu nás sa nám budú valiť z juhu od Maďarska nejakí migranti a budú plávať cez Dunaj alebo cez Bratislavský Dunaj, to je jedno, ktorý Dunaj. Takže my nemôžeme robiť absolútne nič, pretože oni budú, aj keď to je kriminálny čin, tak to nebude kriminálny čin. To znamená, že on sem príde a bude tu. Prehlási, ja som utečenec, ja som migrant, ja som to. A my na základe tejto globálnej zmluvy mu musíme poskytnúť všetky výhody a nevýhody, ktoré tu máme. Neviem, no. Ale mne ostal, nie že rozum stáť. No ale je to tak, pán redaktor. Už si mi lahol ten rozum úplne, lebo toto už hraničí fakt so zdravým rozumom a fakt kto obhajuje tento globálny pakt o migrácii, tak nemôže mať v hlave všetko v poriadku, alebo to robí cielene. No a teraz ja prídem k ďalšej veci. A tu sa budeme baviť o neziskových organizáciách. To je akože moja slabina. Aj, tie peniažky, love, chechtáky, šroby. To sú neziskové organizácie. Už v New Yorkskej deklarácii z toho 19.10.2016 sa členské štáty zaviazali nielen k spracovaniu a prijatiu globálnych paktov, ktorým je aj táto globálna zmluva, ale aj k posilneniu postavenia neziskových organizácií. Aj v tomto prípade tejto globálnej zmluvy sú tieto neziskové organizácie definované pod pojmom občianska spoločnosť. Takže je to tam tak nenápadne. Tam není napísané MVO, áno, alebo NGO, tam není napísané. Tam je napísané občianska spoločnosť. Ďordi, no, tak si budeme hovoriť. A neziskové organizácie boli vyzvané, aby sa zapojili do príprav globálnych zmluv, teda aby dostali možnosť ovplyvňovať politické medzinárodné zmluvy, ktoré sa týkajú azylovej a migračnej politiky, a to na národnej a aj na medzinárodnej úrovni.
No s tým teda absolútne nemôžem súhlasiť, Rado, prepáč, musím skočiť do toho. Nezisková organizácia má byť organizácia, ktorá sa stará možno o pomoc nejakým seniorom, nejakom domove dôchodcov, ktorá uprotuje parky, spolok nejakých čipkárok z Radošiny alebo odkiaľ, ale čo má čo nezisková organizácia vyjednávať alebo robiť, pripravovať nejaké medzinárodné dokumenty, zmluvy, ktoré na základe ktorých sa potom štáty majú radiť. Kto volil tých ľudí neziskových organizácií? No nikto ich nevolil. Koho zastupujú, aký majú oni vlastne mandát? Proste nejaký, nikto ich nevolil. Zastupujú svojich sponzorov, ktorí ich platia. My sme už viackrát dávali, dvakrát dávali návrh zákona, ten FARA zákon, ako majú v Amerike, v Izraeli, v Rusku, aby boli jasne rozlíšení ľudia, ktorí sú platení zo zahraničia. Nech sa to konečne už ukáže, pretože oni na čele s Lajčákom, ale cez Saskárov a aj z mnohých smerákov proste evidentne tu presadzujú záujmy niekoho iného, nie záujmy občanov Slovenskej republiky. A niektorí, tí menej inteligentní, ako napríklad poslanec Klus, sa tomu aj verejne priznali. On normálne povedal, že áno, on je vychovaný tretím sektorom, on je na to doslova pyšný, hrdý a netají sa tým. Čiže oni sú vyslovene na výplatných páskach tuzincov zahraničných nejakých agentov, povedzme. Hej. A človek, ktorý je platený zo zahraničia na to, aby presadzoval záujmy zahraničia na území našej krajiny, nemôže byť označený nejako inak ako zahraničný agent. A je to tak. Agent. Je to zahraničný agent. Ale treba zopakovať, že my tu máme 70 000 neziskových organizácií, ale len malé percento sa snaží ovplyvňovať politiku. Ano, skutočne sú tu neziskovky, ktoré, ako vy ste povedali, pomáhajú. Či už starším ľuďom, či už ľuďom s postihnutým a tak ďalej. Ale určitá časť, a je to veľmi malá časť, financovaná zo zahraničia, ovplyvňuje slovenskú politiku. A nie, že nie. Aj Katka Čefalvajová je toho jasným dôkazom. Tiež vyrástla v treťom sektore. Tiež je to človek, ktorý bol vychovaný tretím sektorom. Poliačik a tak ďalej. Mohli by sme je ich dosť. No áno, že títo ľudia teraz na námestí tu rozprávajú o tom, kto je slušný a kto nie je slušný. A ak nie ste slušní, tak ste automaticky extrémista. Chápete, že kto im dal mandát na to rozlišovať, kto vlastne má byť označený ako slušný človek a kto nemá? To človek, to kde sme? No už v tej svojej božskosti a sebestrednosti nehľadia vľavo či vpravo. Oni jediní majú pravdu. A dokonca aj v tom globálnom pakte sa hovorí o médiách, ktoré majú informovať. To ešte k tomu prídeme. To je taká chuťovečka. No. Poďme šľahačku na to dať. Áno, takže čo vyplýva z tejto globálnej zmluvy? Táto zmluva je vlastne šitá na mieru neziskovým organizáciám. Absolútne šitá na mieru. A znamená to to, že neziskovky budú mať po prijatí tejto globálnej zmluvy voľné ruky nielen k príprave a plánovaniu, ale aj k realizácii programov pre utečencov a migrantov. A teraz sme pri tom a právomoc v prerozdeľovaní financií. A zase ide len o prachy. Prerozdeľovaní financií. Pokiaľ si dobre spomínam, ono tam je naformulované niečo také, alebo taká myšlenka tam je, že pomoc imigrantom zo strany teda aj týchto neziskoviek nemôže byť nikdy považovaná za nelegálnu alebo ilegálnu, čo inými slovami je ako šité pre pašerákov. Vyslovene, pamätáme sa tie talianske mimovládky, ktoré vo veľkom pašovali imigrantov z Líbie. Nakoniec im to teraz nedávno Salvini, tuším, zakázal do talianských prístavov prichádzať a museli to ťahať niekde do Španielska či kde. Dobre spravil samozrejme, že oni sú evidentne tí mimovládky, to sú pašeráci, ktorí sa skrývajú pod maskou anielské tváre a nejaké charitatívne pomoci, ale to sú obyčajní pašeráci. Tak. Tieto neziskové organizácie budú môcť migrantov a utečencov budú pomáhať v plnení migrácie ako ľudského práva, a to veľmi aktívne. A úplne beztrestne v prípadoch, kedy je porušené národné alebo medzinárodné právo, pretože im táto globálna zmluva zaisťuje imunitu. Tým sa vlastne zlegalizuje a začne vykonávať ilegálne prevádzanie ľudí, ktoré vlastne bude transferované z kriminálnych prevádzačov na neziskové organizácie. Toto je výsledok. To mi, neviem, možno ma opraviť, možno mi napadla úplná blbosť. Mimovládka sem donesie, čo ja viem, do môjho mesta
200 migrantov a teraz príde ku mne, vysťahuje ma z domu a dá ich tam. Čo je nezákonné. Ale na základe tohto paktu to ako nezákonné považovať nemôžeme. No, môže to ísť až do takýchto, rozmerov? Pán reaktor, toto sa už deje v Nemecku. Toto sa už deje v Nemecku a v Holandsku. Aj v Taliansku. Toto sa už deje. Príde komisia do vášho domu, bývate tam so svojou manželkou, máte väčší dom, ktorý ste si postavili za vlastné peniaze, žijete tam, máte 4 deti, deti odišli, kade tade po svete, ste dvaja v dome, ktorý má povedzme 200 štvorcových metrov, príde komisia a povie vám, tak vážne, viete čo, tu na vy tu nemôžete bývať, my vám ten dom vyplatíme v hotovosti a ponúkame vám náhradné bývanie tu a tam a tu a tu. To znamená, že tí ubohí ľudia, ktorí sú de facto vysťahovaní z vlastného domu, no tak ako sa na toto majú dívať? A tým sa vlastne, čo sa urobilo, je vlastne to, že tým sa potlačilo to vlastnícke právo týchto ľudí, ktoré je definované ústavou a zákonmi a nahradilo sa týmito uzneseniami alebo teda rozhodnutiami komisie, ktorá ich vysťahováva. Rozumiete ma? Na podklade čoho? Na podklade toho, že to sú nejaké neziskovky, ktoré konajú spolu s vládou? Alebo o čom to je vlastne? Ale toto sme tu už mali, kedy si sa posudzovala nadrozmernosť bytu, ak ste boli nepriateľ štátu, tak vás jednoducho vysťahovali a stranický funkcionár sa do toho vašeho nadrozmerného bytu nasťahoval. Pán Urik? Toto ja môžem potvrdiť, a naši kamaráti z Talianska, keď sme dávali dokopy ten film Stratená Európa, tak sme sa diskutovali s našimi kolegami v podstate s občanmi iných krajín, že ako to tam je, a oni fakt hovorili, že aj v Taliansku prichádzalo normálne k de facto vyvlastňovaniu, že pokiaľ ste mali nejaký penzión alebo niečo podobné a nebol dostatok ubytovacích kapacít na ubytovávanie tých imigrantov, tak jednoducho štátne orgány prišli a nasačkovali vám ich do toho penziónu. Potom samozrejme oni ich zobrali neskôr niekde inde preč, ale vám zostal zašívaný penzión, do ktorého už aj tak nikto nechcel ísť, pretože buď tam ešte sa stále vracali, alebo tam, keď tam ešte bývali, tak vysedávali dole v nejakej reštaurácii, kaviarni, čo ste tam mali, a nikto tam potom už nechodil. To znamená, že de facto ekonomicky zrujnovali tých ľudí. A ďalšia pikoška, čo nám hovorili, veľmi zaujímavá, čo ma rozčúdilo, bola, že zdravotná starostlivosť, že Taliani, ktorí si celý život pracovali v Taliansku, platili si zdravotné odvody, platili dane, čakajú v nemocnici so svojimi či už starými rodičmi alebo so svojimi malými deťmi na nejaké ošetrenie. Čakajú tam čakárni pred dverami, poradí a príde černoch, imigrant a má prioritu. Ide prvý. Pretože ľudské práva, neviem čo všetko možné, to je jeden argument. A druhý argument, nikto nevie, akú chorobu ten černoch priniesol z Afriky. A tým, že to môže byť potenciálna hrozba pre celú spoločnosť, tak sú prioritne ošetrovaní. Proste oni tam. A to sú ľudia, ktorí neurobili pre Taliansko nič za celý svoj život a napriek tomu ich zoberú prvých spomedzi všetkých. Ako sa tí domáci Taliani majú cítiť? Dá sa povedať, že nie len, že nič pre Taliansko nespravili, ale ani nespravia. A to si dovolím tvrdiť aj ja. Dáme si prestávku. Dáme si 4 pesničky, ktoré už mám naložené v mašinke a potom po tej 11. hodine ideme na cenzúru. Ideme na cenzúru a potom vám samozrejme oznámim aj, kedy zapíname telefónnu linku a klásť môžete otázky priamo hosťom do štúdia Juh, ale pripraviť si telefón môžete 0950 66 11 16. Pripomínam, že sa bavíme o globálnom pakte OSN o migrácii z pohľadu právnika, ale aj politika. Hosťami sú magister Roman Hrádek a pán inžinier Milan Uhrík, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. A čo iné si zahrať ako pána Dvorského? Počúvate Rádio Infovojna. Zdá sa, že som spotvoril meno nášmu hostovi. A neviem, prečo som pán Radován, som vám dal meno, že Roman, neviem, čo ma to, či tak som zvyknutý Romanovi Michalkovi asi, keď píšem avízo. Takže hostiami dnes magister právnik s dlhoročnou praxou pán Radován Hrádek, ale aj poslanec Národnej rady za ľudovú stranu Naše Slovensko pán Uhrík a bavíme sa spoločnými silami o globálnom pakte, alebo ako pán Lajčák hovorí, o rámci, ktorý vraj nie je záväzný. A ešte jednu takú, skôr ako zapneme telefónnu linku, samozrejme 0950661116, ešte zapnutá nie je, skôr ako k tomu príde, tak ešte jedna vec, cenzúra sa spomína v tomto dokumente. O čo ide, pán Hrádek? No, tak teraz prídeme k tej najväčšej perle asi z tohto celej globálnej zmluvy, a to je vlastne zavádzanie cenzúry do jednotlivých štátov, ktoré prípadne podpíšu túto globálnu zmluvu.
To znamená vlastne to, že s prijatím tohto, tejto globálnej zmluvy sa signatársky štát zaväzuje príjmať aj cenzúru na informácie, ktoré sa týkajú migrantov a celej migrácie. Pretože štáty sa zaväzujú k šíreniu a zhromažďovaniu objektívnych a jasných správ založených na dôkazoch o výhodách a výzvach migrácie a potieraniu šírenia informácií, ktoré vytvárajú negatívne vnímanie migrantov. Negatívne vnímanie migrantov. To znamená, že my budeme cenzurovať každého, kto niečo povie ohľadom migrantov, ktoré nie je pozitívne. Aha. Ale je to tam aj naopak napísané, že... Nie. Imigranti môžu teda všetko? Ty môžu všetko. My musíme robiť to, že ich musíme vnímať pozitívne a hovoriť o nich len v superlatívoch. Oni nemusia robiť absolútne nič. A tu na vlastne táto globálna zmluva zavezuje signatárske štáty informovať len a len o pozitívach migrácie. Negatíva sú vnímané ako prejav rasizmu a xenofóbie. Tak toto už ste počuli niekedy. Ak ti niekto znásilní dcéru alebo manželku niekde nesmieš na ulici, nič povedať. Média o tom písať nemôžu, pretože je to zakázané. Ale potom nebije sa to tak náhodou so základom, teda s ústavou Slovenskej republiky, že cenzúra je zakázaná? No samozrejme, že sa to bije s cenzúrou. Však veď o tom to je. Oni toto chcú prebiť. Ako som povedal, oni chcú vlastne vylúčiť ale... národné štáty, aby mohli uplatňovať právo na svojom území. O tom to je. Ale všímajte si, ako šalamúnsky to robia. Oni nie, že cenzúra, to tam určite tak nie je napísané. Oni nebudú... Oni len nebudú hovoriť celú pravdu. Zabudnú povedať, že znásilnil nejaký migrant. Čo sa už deje teraz, v podstate. Áno, oni nebudú hovoriť, oni dokonca nemusia ani klamať. Oni len jednoducho nebudú hovoriť celú pravdu, alebo teda väčšinou veci zabudnú povedať. Zaviesť právne postihy voči ľuďom, kritizujúcim imigrácie imigrantov, ale pritom nie naopak, ale naozaj z morálneho, aj z politického, aj z hľadiska zdravého rozumu vyslovene cenzúra. Pretože naopak. To tam je tiež napísané, že médiá, ktoré budú propagovať pozitíva, výhody imigrácie, majú byť podporované štátmi. Čiže ak budeš kvákať tak, ako ti zmluva, tak dostaneš peniažky. A keď nie, tak nie. Tak nedostaneš nič. No. A ešte budeš postihnutý, alebo budeš vypnutý, lebo ty nehájíš migrantov a neinformuješ o nich pozitívne. Otázne je, že čo pozitívne by sa dalo potom informovať o migrácii, keď negatívne nie, ale len pozitíva by mali byť v tých médiách, tak tam asi nebude toho veľa. Viete si predstaviť, veď už teraz taký denník N, Smečko, ako strašne neobjektívne informujú o imigrácii, aj také aktuality SK, proste celý tento mainstream ako veľmi neobjektívne informujú o imigrácii, ako trestné činy, teroristické činy, ktoré páchajú imigranti v Európe, sa postupne dostali z tituliek najprv len do tých bočných stĺpčekov a nakoniec úplne vymizli, lebo však sú to bežné správy a ako povedali niektorí slovenskí liberáli, máme si na ne zvykať. To nie len liberáli, to aj Danko povedal. No, treba si na to zvyknúť, to je proste to, čo mu patrí, čiže je to v poriadku, už o tom ani neinformujú. Ale naopak, keď nejaký imigrant v Paríži, či kde to bolo, zachráni niekoho z balkóna, tak na titulkách ako vzor pre všetkých. To znamená. A predstavte si, že teraz to robia zadarmo, alebo teda len za nejaké financovanie, o ktorom my nevieme. Predstavte si, že za to budú ešte aj oficiálne platení z nejakého grantu, fondu, štátneho, denník N bude dostávať 100 000 eur, Šeliga, Farska, kde budú potom, na akom, to bude iný biznes, na akom stupienku. No a teraz poďme ešte ďalej, toto vás asi úplne položí. Po prípadnom prijatí tejto globálnej zmluvy sa členské štáty, signatárske štáty zavezujú, že pozitívne informácie o migrácii a ich výhodách budú musieť zaviesť aj do učebných osnov. To snad nemyslíte. Áno, to je tak, to je tam. Áno, aj do učebných osnov to musí byť dané. A ďalej signatárske štáty budú povinné predkladať verejnosti dôkazy o výhodách migrácie a vytvárať tým verejnú mienku, a to na základe ľudských práv. A štáty sa ďalej zaväzujú podporovať verejnú debatu, založenú na dôkazoch o výhodách a výzvach migrácie a podporovať sdeľovacie prostriedky a médiá, ktoré v tomto duchu podávajú správy, ako sme tu teraz hovorili. A štáty budú povinné
investovať do reklám, ktoré podporujú migráciu, a médiám, ktoré budú migráciu kritizovať, budú zastavené finančné a materiálne prostriedky. Alebo odobraté licencie. Alebo, no to ešte nevieme, ale finančné prostriedky určite, tam to je. Ja si to v praxi nedokážem predstaviť, lebo už teraz, keď zapnete televíziu alebo pozriete si nejaký hollywoodsky film, tak to multikulty sa čoraz okatejšie tlačí. Už aj na Slovensku v tých seriáloch vidíte, že povinne už pomaličky v každom homosexuálny párik, nejakí dvaja chlapi alebo nejaké náznaky. V tom tých hollywoodských, ja nehovorím, tam je povinne už v každom seriáli alebo filme černoch, povinne Aziat, povinne nejaký gejovia alebo nejaké lesby. Som aj na Slovensku, keď som minule išiel okolo Auparku v Bratislave, dva billboardy tam boli a na obidvoch boli černoši. Povedzte mi, na čo v Bratislave na dvoch billboardoch museli byť práve černoši. To znamená, a to je teraz, čo potom, keď takéto veci sa začnú financovať, schvaľovať, pretláčať a keď sa začnú kritici týchto vecí ešte viac umožňovať, ešte viac potláčať. My jednoducho musíme tomu za každú cenu zabrániť, za každú cenu, pretože ak toto nezastavíme, tak Slovensko je stratené, priateľia. No toto je propaganda, doslova zavezujeme sa k propagande o migrácie. Kde to tu plače nad ruskou propagandou a tuto máme podpísať dokument, ktorý hovorí o propagande, že národ alebo štáty majú byť doslova klamané, že migrácia je pre nás výhodná. Ale darmo mi to ten dotyčný bude hovoriť z telky, z novín, to nám nebude vyskakovať, keď realitu v uliciach vidíme už dnes v západných štátoch. No. Aké pozitíva, o akých pozitívach hovoria obyvatelia miest vo Francúzsku, v Belgicku, v Nemecku? Aké pozitíva si z toho majú zobrať? Ľudia nie sú hlúpi a žiaľ, mám taký dojem, ale presne sa vraciame tam, kde sme boli voľakedy. Štátna propaganda hovorí, toto je to najlepšie pre teba a my všetci samozrejme v krčme si hovoríme úplne niečo iné, pretože vidíme, že realita je, ale že absolútne, absolútne iná. 0950 66 11 16, telefónna linka už odblokovaná, takže ak máte otázky na našich dnešných hostí v štúdiu Juch, tak môžete telefonovať. Ešte ste tam mali nejaký dodatok? Áno, ešte to dorazím. Už teraz ma hlava bolí. Nie. Ľudia ma dorážia, pretože tento pán. Z tejto zmluvy vypilujú aj ďalšie výhody pre migrantov. Napríklad, pre migrantov sa budú vytvárať viac jazyčné informačné kampane, aby sa podporila bezpečná, riadna a pravidelná migrácia. Migrantom sa budú vystavovať pracovné zmluvy a ďalšie dokumenty v jazyku, ktorému rozumejú, a budú musieť mať prístup k mechanizmom pre ich sťažnosti. Dobre, ale zabudol si rado povedať, že tie viacjazyčné kampane sa majú vykonávať v krajine ich súčasného pobytu, to znamená odtiaľ, odkiaľ sa plánujú vydať sem, to znamená, že, poviem to na slovenskom príklade, slovenská diplomácia v Bangladeši alebo v Mozambiku bude robiť propagačnú kampaň, že ako sa vydať na Slovensko bezpečnou a otvorenou trasou v ich rodnom jazyku, aby keď sa Černoško Bubu zoberie, tak aby proste na to Slovensko bezpečne trafil a bol tu prijatý s otvorenou náručou. A toto ja som, keď som si to čítal, som považoval za jedno z najabsurdnejších vecí. Máme telefonát, pekné dobré ráno komu? Dobré ráno, tu na Petr z Bratislavy, zdravíte Adrián. Ahoj. Zdravím aj Roky. To by som spýtať pána Uhríka na pár veci. A takisto chcem povedať, že sledujem Kotlebovcov a s veľa vecmi s nimi súhlasím. Dokonca bol som aj na pochodoch, dokonca som bol aj na tej spanielej jazde po celom Slovensku, keď sme išli z Banskej Bystrice, kde stovky aut. A bolo by fajn, keby sa takéto akcie začali robiť vo veľkom, lebo ja som bol v tej kolónie aut, keď sme išli vtedy, čo spáchali cigáni tú genocidu na tých úbojích ľuďoch. A keď si spomínate, a boli ste tam, tak ste to zažili, to ste ľudia stáli pri prestáji a spávali nám všetci. Ako Slovákom sa to páčilo. A teraz momentálne my sme mali prvú akciu pár takýchto ľudí, ktorí je naštvaní, a boli sme pred ministerstvom zahraničných vecí protestovať proti podpisu Marrakešskej zmluvy. A teraz 1.12. to je v sobotu od 14. hodiny budeme zase pred Lajčakovým ministerstvom protestovať a pôjdeme potom aj do mesta. Chcel by som týmto požiadať, ako som bol aj pána Uhríka. Ja tiež nesúhlasím s niektorými ľuďmi, ktorí sa tam objavujú, ale teraz nám ide o spoločnú myšlienku, chceme jednoducho zastaviť podpis tejto dohody.
chceme, aby tento Sorošov panák, evidentne agent pána Soroša, myslím Lajčáka, aby to podpísal. A Kotlebovci, vy máte fakt obrovskú silu, keď či Marian, alebo vy, pán Uhrík, poviete, že poďme to podporiť, kde prišla celého Slovenska na Sarkutí v Bratislavi a jednoducho ide o spoločnú myšlienku, že treba týchto Sorošových otrokov zastaviť. Či by ste nechceli s tým pomôcť. Nejde teraz do stranicku, ale ide o to, že proste musíme to zastaviť. Keď tento agent to podpíše, tak sme v prdeli. Mm-hmm. Takisto ako máme rabina Danka, ktorý nám tu ide predplačať všetky dobrodky z Knesetu, tak máme zase tohto Sorošovho agenta, ktorý nám tu ide predplačať po tom útiku. Ja osobne nie som straník, nie som u Kotlebovcov, aj keď som ich volil, aj keď ich podporujem, ale som proste nestraník. Som človek, ktorý má 4 deti, biele slovenské deti, ktorý tu chce, aby na Slovensku sa žilo normálne, ako sa žilo kedysi. A jednoducho bolo by fajn, keby aj Kotlebovci sa k nám pridali, ale úplne všetci proste, ako musíme tomuto Sorošovu agentovi a celej tento LGBT bande ukázať, že nie sme len my tí 200, čo tam chodíme a protestujeme proti tomu, ale že sa pridajú ostatní. Ak sa pridajú Kotlebovci, tak ja si myslím, že minimálne tých 5000. Keby to bolo záslušné Slovensko, tak podľa Martíze by to bolo milión, ale stačí aj tých 5000, keď príde do Slovenska. Dobre, Peter. Dobre, Peter, opýtame sa, že či teda... Ďakujeme, ahoj zatiaľ. Plánujete podporiť tieto protesty, alebo pán Uhrík, budete organizovať nejaký protest v rámci príjmania globálneho paktu? Ja ďakujem Peťovi za jeho názor aj za tú výzvu. Určite sa tým budeme zaoberať, aj navrhnem to aj na predsedníctve strany, čo máme v budúci týždeň, že by sme to nejakým spôsobom možno aj podporili alebo sa k tomu pridali. Ako tu nie je pochyb o tom, že ľudová strana naše Slovensko s týmto marakešským protokolom, deklaráciou, zmluvou, skrátka so všetkými týmito vecami, čo sa okolo toho motajú, aj s tým fondom pre azyl a migráciu, tým 10 miliardovým, jednoducho jednoznačne nesúhlasí. My sme organizovali v minulosti, aj však on sám to spomínal, Peťo, tú spanilú jazdu napríklad, keď asociáli na Hore Hroní vyčíňali. Ja som na tej spanilej jazde nebol, lebo tedy to bola taká zvláštna situácia. My sme rozdelili kolónu aut, že niektorí išli na takú spanilú jazdu, sme to nazývali do Banskobystrického kraja a ďalšia kolóna zo západu sa odklonila do Bratislavy, lebo tam naši teplí bratia z progresívnych kruhov mali svoj duhový pochod, čiže sme ich išli tak týmto spôsobom podporiť aj v prievode obrnených transportérov polície. Čiže ja som bol v tej skupine v Bratislave, ale teda kamarádi, kolegovia boli v tej skupine. Organizovali sme nedávno protest v Humennom, kam prišlo asi 250 ľudí, 1500-600 ľudí, čiže tí ľudia chodia podľa toho, ako ja neviem, či sa im dá, alebo aký je deň, či je to pracovný deň, alebo sobota. Ale ešte globálne to zhrniem, my si musíme uvedomiť, že ulica je jedna vec, to je síce pekné, ale v prvom rade tieto veci sa neschvaľujú na ulici. Ani marakešský protokol, zmluva sa nepodpisuje na ulici, ale vo vláde. Alebo teda na úrovni vlády, na úrovni parlamentu a tam to treba v prvom rade riešiť. My sa musíme už stať profesionálmi a riešiť to na úrovni Národnej rady. Mm-hmm. Máme telefón z Francúzska. Pekne dobré ráno. Komu? Dobré ráno, tu je Rastio, Francúzsko. Ja by som chcel reagovať na tie otázku imigrácie, respektíve ako je to v praxi, ktorý mnohí z nás, ktorí teda žijeme vonku, tak vieme, vidíme to na vlastné oči, aspoň teda tí, ktorí nemáme zlatú lyžičku v zadku a žijeme niekde v privilegovaných zónach, tak vidíme, čo spravila napríklad ja konkrétne, čo urobila dlhodobého pohľadu imigrácia vo Francúzsku. Začalo to koncom druhej svetovej vojny, kedy francúzska vláda sa jednoducho rozhodla poskytnúť privilegované podmienky pre migrantov, respektíve zo zahraničia. Boli to prevažne Arabi, respektíve Španieli, bola tam veľká časť Portugalcov samozrejme, ale najväčšia časť boli ľudia z arabských krajín, obzvlášť Alžírsko, respektíve Maroko a tak ďalej. Takže oni, tí ľudia prišli, stávali samozrejme, dostávali svoje mzdy, všetko boli ich ubytovaní a tak ďalej. Začali si zakladať samozrejme rodiny, respektíve nechávali privážať svoje rodiny do Francúzska, ktorým boli stále postupne viac a viac uvoľňované, ich práva rôzne, nebudem to rozoberať detailnejšie, ale stalo sa čo? Teraz vidíme v praxi už po týchto desiatkách rokov, ktoré sú už za nami,
vo Francúzsku s týmto. To znamená, že už je niekoľko generácií v podstate tých nových imigrovaných, pôvodne imigrovaných občanov, tak a oni, napríklad čo sa deje, vymiera francúzska podstata francúzskeho človeka, tak som chcel povedať. Pretože už je koniec mien a priezvisk francúzskych. Už nevidíme, nevidíme v takej miere mená ako Jean alebo Jean-Jacques alebo Jean-Pierre alebo podobné veci. Ale už sa tam dostávajú do rôznych štátnych inštitúcií, do médií, do, ja neviem, kdekoľvek už vidíme Abdel, vidíme Malik, Rashid, Mahmud, Mohamed, ja neviem, akí takíto proste ľudia. To znamená, že keď pristahovalec vychoval svoje dieťa, on nemá vzťah k francúzskej kultúre. Nepoznal francúzsku históriu, nepozná, nemá žiadne väzby na tieto veci. To znamená, že svoje dieťa nikdy nebude viesť, respektíve čas výnimkám, nikdy nebude viesť v smysle, vychovávam dieťa podľa francúzskeho vzoru. Nedám mu jesť slimákov napríklad, alebo nejaké žabie stehienka, ale budeme jesť naše typické jedlá z Arabska. Alebo respektíve celá rada iných vecí. Takisto je tam otázka náboženstva a tak ďalej. Takže týmto začína vlastne, čože vymiera kultúra toho pôvodného obyvateľstva a nenápadnou formou. A napríklad arabská časť populácie vo Francúzsku tvorí z oficiálnych zdrojov niečo okolo 10-12%. Nemám presné číslo. 12% populácie. Ale to je len oficiálne číslo. Takže neoficiálne je tam ďaleko násobne viac, ak k tomu pripočítam ešte raz imigrantov ilegálnych a všetky tieto veci. To znamená, že môžete byť pripravení aj na Slovensku, pokiaľ sa takéto veci začnú diať, to znamená o nejakých 10, 20, 30 rokov, tam príde ten razantný boom problémov, ktoré jednoducho môžu spôsobiť, keďže slovenský národ sme takýto maličký, jednoducho malá populácia, takže môže byť o mnoho rýchlejšie, môže nastať vymretie národa, pretože bieli Slováci, alebo všetky Slováci, už nech zaspoľať, alebo Európania, lepšie povedané, nemáme príležitosť mať deti, respektíve mať početné rodiny, pretože sme tak naučení, že stále chceme mať nejaký materiálny komfort a plánujeme tieto veci. Mm-hmm. Oni prídu zvonku, sú naučení mať 3, 4, 8, 12 detí a potom, viete si to predstaviť, takúto rodinu neprispôsobivých jednoducho ľudí, ktorí budete mať stačne len v susedstve. A ja vám to odporúčam každému jednému obzor lajčakovi a všetkým tým buzerantom, pardon za výraz, aby si išli odžiť jeden rok vedľa takýchto neprispôsobených ľudí a potom začali propagovať tieto veci niekde tam pred slovenskými ľuďmi, ktorí nemajú predstavu o tom, čo sa tu vlastne dokáže diať medzi tak. No. Hrozné. Preto absolútne súhlasím so všetkým, čo tam povedali teraz vaši hostia a jednoducho hrozné sa na takéto veci pozerať. Mm-hmm. Všetka tá cenzúra, ktorá prichádza na imigrantov a tieto veci, samozrejme aj to, čo spomínal pán Uhrík, že ten mladý muž imigrant zachránil detko. To bolo nainscenované, to bolo doslovne nainscenované, boli tam ľudia, Francúzi samozrejme z alternatívy, ktorí to rozobrali detail po detaily to video, kde bolo nainscenované, dieťa viselo na háčiku, všetko, takže nič sa nemohlo stať, všetko bolo nainscenované len kvôli tej cenzúre. Mm-hmm. Takže ďakujeme. Riešenie si myslím, že je vystúpenie z Európskej únie a aby si každá krajina začala riešiť svoje otázky v prvom rade skrz politikov, ktorí majú slúžiť vlastnému ľudu a nie komukoľvek tam tých slobodomurárskych inštitúcií a podobne. Mm-hmm. Ďakujeme veľmi pekne za názor a pekný deň do Francúzska ešte. Zdravím vás. Ďakujem. No, máme aj maily, samozrejme. Zdravím vás. Viete, prečo prestala NAKA vypočúvať slušné Slovensko? Lebo všetky informácie o nich už našli včera, teda naposledy u Kisku. Ďalší telefonát. Pekné dobré ráno komu? Haló? Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči, hovorte. To som včera z ráno do prenosu. Áno, nech sa páči, hovorte. Vypnite si rádio, lebo to ide s opozdením asi 12 sekúnd. Čiže počujete to, čo už bolo povedané, čiže počujete minulosť a môžete položiť otázku. Nech sa páči. Ja by som chcel sa opýtať, či by nemala odstúpiť celá vláda, prípadne len minister Lajčák, lebo to je porušenie prísahy
ako vlády Slovenskej republiky, že bude slúžiť len ľudu. Uh-huh. Oni pripájali na ústavu, keď vkladali sľub pre občanov Slovenskej republiky. Takže podľa mňa ten zákon, to marakešský dohovor a istambulský, to je na odstúpenie celej vlády, lebo je to podvod na občanov. Niečo podobné ako Kiska. Uh-huh. Ďakujeme pekne, položili ste otázku, pekný deň vám želám. Páni? Prosím. Ďakujem. Máte pravdu, že ja som pred chvíľou povedal, že musíme trošku už vyzrieť, možno aj ako slovenská spoločnosť, a naučiť sa prenášať tieto problémy v prvom rade do Národnej rady, lebo z ulice síce mnoho vecí sa dá na mnoho vecí sa dá poukázať, ale na ulici sa veci neriešia. Vidíme to aj na tom slušnom Slovensku. A my plánujeme ako ľudová strana na naše Slovensko robiť takú iniciatívu, že budeme chodiť za jednotlivými poslancami, či už vládnych stran SNS-ky a Smeru, alebo aj za opozičnými poslancami Sme rodina SAS, ktorí akože deklarovali, že nesúhlasia s týmto marakešským protokolom, s touto zmluvou, a budeme zbierať podpisy na zvolanie mimoriadnej schôdze na odvolanie Lajčáka. Chceme proste iniciovať odvolávanie Lajčáka, ale nemáme sami toľko podpisov, bohužiaľ, v parlamente zatiaľ. Čiže musíme osloviť a chceme to nejakým spôsobom kamerovať a sledovať reakciu tých politikov, že ako sa budú vyhovárať, či sa postavia na stranu pána ministra Lajčáka, alebo teda nie. Ďalší telefonát, dobré ráno, komu? Dobrý deň, pri telefóne ozýma Lacky. Pán Urík má pravdu, že malo by sa to riešiť v parlamente, ale keďže naši zamestnanci nás neposlúchajú a robia si, čo chcú, a sú medzi nimi zradcovia, vlastizradcovia, tak preto ľudia by mali ísť do ulice a prejaviť nesúhlas s tým, čo sa robí v parlamente alebo čo robia strany. Takže to je môj názor. Ďakujem. Ďakujeme, pekný deň. Jednoznačne, ja som nepovedal, že tá ulica nemá zmysel, alebo že by sme to nemali robiť, len hovorím, že ulica je dobrá na poukázanie problémov, na vyvinutie verejného tlaku na tých politikov, aby proste sa zobudili, lebo pokiaľ všetci budú ticho, tak oni samozrejme budú robiť, čo chcú. To znamená, áno, jednoznačne treba aj ulicu, ale netreba zabúdať, že to musíme riešiť v prvom rade na úrovni parlamentu. Tam bude hlasovanie, tam sa o tom rozhodne. Máme ďalší mail, no keď niekto volá, že žiadne ide volajúceho, tak určite nezdvihnem. Dobré ránko páni, mám nápad, to zhrnutie tej zmluvy s diablom skúste prosím zhrnúť, respektíve zostrihať tak, aby sa dalo šíriť pekne po internete. K vlasti zradcovi nebudem nič písať, lebo vulgarizmy sa nehodia do relácie, ale otázka. Podľa tohto paktu, teda aj ja môžem migrovať napríklad na Nový Zéland. Viete, je pár krajín, kde by sa teoreticky oplatilo aj nám cestovať. Nechystám sa, ale teoreticky by to potom bolo možné. Musia ma brať ako migranta? Či len keď splňam farbu a vierovýznanie, môžem teda vycestovať, migrovať? Juraj sa pýta. Krátka odpoveď je taká, že za B je správne. Za B je správne. Čiže môže, hej? Môže. Nemôže. Môže. Nemôže. Ale keď sa patrične naboxujem, po prípade vyhlásim, že verím Valaha, tak môže. No je to vlastne juho-severná dohoda, kde vlastne tu sa umožňuje to, aby ľudia z Afriky, prevažne z Afriky a potom z východnej časti, teda Sýria a tak ďalej, mohli byť, skrátka, mohli sa dostať na územie Európskej únie. O tom to je. Takže tí ľudia budú podporovaní, ale vy keď chcete emigrovať, povedzme, to je jedno kde, tak si musíte prejsť riadným azylovým, teda riadnou migračnou azylovou procedúrou. Vedia poslucháči Infovojny, že 1. decembra o 14. v Bratislave pred ministerstvom zahraničných vecí demonstrácia proti podpisu tejto zmluvy o migrácii? Už vedia, Peter telefonoval, takže 1. decembra, ak máte chuť. Píše Ivan, ahoj Aďo, vďaka tebe a kolegom z večernej Infovojny za vašu božskú trpezlivosť a neúnavnosť bojovať s týmto svinstvom nehoráznej kamufláže vydávanej za demokraciu. Ak dovolíš, obohatím humorné okienko súťaže o najblbšieho politika a kúsok z iného súdka. Politickým idiotom, tiež prestitútom pripomeniem, čo je to pílici konár pod sebou. Vážená, slniečkom obklúčená a zo sorošovského prostredia dotovaná elita Slovenska. Myslím si, že ak nemáte vedomosti o africkom obyvateľstve, ktoré sa sem hrnie za pečenými holubami, ako do Lenorája, aj keď neviete odved 10 ročia, z čoho budete vyplácať dôchodky pre domáce obyvateľstvo. Ale zrejme viete, z čoho budete vyplácať sociálne dávky minimálne
minimálne dvakrát vyššie, ako je plat 80% občanov Slovenska neprispôsobivým, nebezpečným, rýchle a oproti nám 10-krát početnejšie množiacou sa populáciou tisícročia s nemenenou mentalitou. Nastáva otázka, ako si s tým poradíte? Asi nijak. A keď už keď ucítite napríklad aj pre farbu pletie alebo pre vaše náboženstvo, prípadne ateizmus, chladnú oceľ na krku, asi to bude chvíľa, keď budete prichádzať o hlavu, ale nič si z toho vtedy nerobte, lebo to bude len úbohá konšpirácia. Cite, no takže v skratke poslucháč chcel povedať, že Ivan, že teda mali by sme dopredu si dávať pozor, čo sa na nás hrnie a pozrieť sa pokojne na západ, kde majú už skúsenosti s migrantami z Afriky či z Blízkeho východu. Ja to len skrátkosti doplním, veľmi dobre poukázal na to, že o dôchodcov európskych, alebo v tomto prípade slovenských dôchodcov je postarané horšie ako o cudzincov, ktorí sem prichádzajú, ktorí doteraz neurobili pre štát nič. Toto je najabsurdnejšie, že naši ľudia, Slováci, čo celý život budovali štát, ktorí si zaslúžia zdravotnú starostlivosť, slušné dôchodky, jednoducho sa nebudú mať ani zďaleka, nedostanú taký komfort od štátu ako nejaký imigrant. Veď keď sme došli do Gabčíkova, tedy Kaliňák dal 2,7 milióna eur na muzikoterapiu, na vylečenie traumy z cestovania, na športové potreby, na vybudovanie modlitební, nákup nového oblečenia. Proste luxus, takýto luxus ani slovenský dôchodca, čo robil 40-50 rokov, nemá. Ďalší telefonát, tentokrát z Nemecka, predpokladám, že Stano. Mne sa podarilo vypnúť na chvíľu telefón, pretože niekto volal z neznámeho čísla a také číslo dvíhať rozhodne nebudem. Takže dobre som sa trafil. Stano, Nemecko? Erik, ahoj. Čau, Adrian. Čau, zdravím ťa. Počúvajte, chlapci, takto. Beráte tie veci dosť do podrobností, ale dosť nezrozumiteľne, pretože jak sme sa my bavili o tom, Adrian, o jazyku. Proste ľuďom treba vysvetľovať veci jednoducho. Hej? A to slovo napríklad, zoberme si slovo kompakt, ktoré je, pod ktorým je ten dokument akože známy, sa skladá v podstate z dvoch slov a tam tie slova dostávajú úplne iný význam, ako som ti písal na skáč. A to si mohol kľudne prečítať, pretože slovo kompakt je v podstate ako celok univerzálny. Keď to rozdelíš ako common, pakt, to slovo dostáva úplne iný význam. To je takisto potom už záväzný dokument. To isté máš napríklad, prečo ľudia sú ako sú na Slovensku. Slovo vláda. Vláda, slovo samo o sebe, je preložené z anglického slova govern. Government. Slovo govern neznamená vládnuť, ale riadiť. Hej? A tu by sa mal začať proste zmeniť v prvom rade jazyk. A ešte niečo v krátkosti by som povedal k tomu Lajčakovi. Chlapi, tu si treba uvedomiť, že Lajčak má podpisové právo za Slovenskú republiku. A Marakešský dohovor, alebo Marakešský kompakt, to nie je dokument sám o sebe. Pred týmto dokumentom bolo podpísaných veľa iných záväzných alebo nezáväzných doložiek k dokumentom pred ním. Čiže toto je len výsledok tohoto všetkého. A možno to ešte ani nie je konečný produkt. Takže len toľko. Majte sa. Dobre, ďakujem, Erik. Ahoj. Pekný deň. Áno, tak ja som sa už vyjadril, čo je to ten kompakt. A ja čerpám tú definíciu z toho právnického slovníka, ktorý je používaný v štátoch Commonwealthu a v Spojených štátoch, Kanade a tak ďalej a tak ďalej. Takže ten kompakt, termíny kompakt a kontrakt sú synonymá. To znamená, že ten kompakt je de facto zmluva. Ale niečo čo viac, povedal aj... nič menej. Ja som to jasne povedal. To povedal aj poslucháč, že je to právne záväzné, čiže ono tam, nehrajme sa tu, ja si myslím, na slovíčka, isté, že kompakt, nie. Kontrakt, je to právne záväzné, je to hlavne politicky záväzné, bez ohľadu na to, nech si pán Lajčák a ostatní slnečkári rozprávajú, čo chcú. Mm-hmm. Máme ďalší telefonát, pekné dobré ráno komu? Ahoj, Adrian. Ja len chcem volať čo k pánovi Uhríkovi. Hej. Chcem mu povedať, aby sa začali spájať s pronárodnými silami ostatnými, ktoré tu existujú na Slovensku. Taktiež pána Harabína nech nevýchajú, lebo ide o veľa. Skutočne treba sa pospájať a zmiesť zo sveta toto svinstvo, ktoré tu je. Mm-hmm. Ďakujem. Ďakujeme. Len toľko. Ďakujeme pekne, pán Uhrík. Ja poviem asi toľko k tomu, lebo prebiehajú nejaké rokovania zákulisné, čiže nemyslíte si, že my na to nejakým spôsobom nemyslíme alebo zabúdame. Sme si vedomí, že bojujeme o budúcnosť Slovenska a nejaké drobné, myslím to tak, že prkotiny treba hodiť za hlavu a rokujeme naozaj s mnohými, niektorí ste spomínali, s mnohými ľuďmi o tom, že ako nájsť nejakú spoločnú cestu do budúcna. Ale zatiaľ nechcem rozprávať viac, pretože neviem, ako to tie rokovania dopadnú, ale teda určite na tom pracujeme a
Snažíme sa. Mm-hmm. Máme ďalší telefonát, tentokrát sa už trafím. Stano Nemecko, že? No, samozrejme, Adrian, si ma vystihol. V prvom rade pozdravujem aj tvojich hostí. Bohužiaľ som sa nemohol nejako skorej pripojiť na YouTube, takže neviem o všetkom. Ale jedno môžem povedať, ten pán z Francúzska, čo volal, plne s ním súhlasím, tu sa deje to isté, ako je tu neskutočný bordel, neskutočná kriminalita a samozrejme polovička ľudí má tak vymleté mozgy, že to by ste neverili, ako no a včera som tu mal zrovna na návšteve jedného penzistu, ktorý je bývalý policajt, no jak čo ten je za tupca, to by ste neverili, jak obhajoval Antifu a jak týchto emigrantov, jak to všetko zľahčoval, jak to není také, aj ten marakejský dohovor teraz a tak ďalej, takže A on napriek tomu, čo vidí okolo seba v tých uliciach, napriek tomu ešte to obhajuje? Povedzme si tak, on to nevidí. My sme tu malé mestečko, u nás je síce tých čiernych tiež požehnanie, chodia oblečení aj jak z modného domu, hej, a v banke vyberajú peniaze aj u pekára žemle, hej, ale tu na to ešte také strašné není, a keďže on ne, absolútne žiadny internet, alebo toto, a samozrejme mám kvanta aj v rodine, ktorí seriály a to, ale aby sa informovali, čo sa skutočne deje, tak to absolútne ich nezaujíma. A jednoducho stále tvrdia, my to nezmeníme, ja to nezmením, ja hovorím, my nie, ale všetci áno. No a ešte by som chcel tomu Lajčákovi, keď išiel do toho OSN vtedy, tak tu bol u toho, jak Nemci hovoria, Dikundov, Sigmar Gabriel, vtedy minister zahraničných vecí, pred kamerami mu tam veľce vyjadroval podporu a finančnú podporu, že budú finančne podporovať, tak si viem predstaviť, o čo ide. Takže je tak dobre zaplatený Lajčák, ten to bude tlačiť, jak sa len bude dať. Mm-hmm. Už len preto, že je spolutvorca tohoto špeciálneho paktu. Ej. Takže je to tu smutné a skutočne, keď vymenia, akože sa tvrdí, že Nemci vymierajú, Európa vymiera a toto, takže keď to vymenia, že budú všetci čierni, hej, jak niekde v Etiópii a budú sa tváriť, že sme sú Nemci, no tak. No a potom, čo sa týka tej práce a podobne, to už som spomínal, keď môžem ešte u Norberta, hej, večer, taký príklad oficiálne v televízii uvádzané, hej, lebo sú napríklad ako Sat Eint a niektoré nemajú nejakú veľkú cenzuru, takže uvádzajú aj tú pravdu niekedy. Hej. Rodina Štyrčan. Pardon, 4 roky tu. Pomocník v poľnohospodárstve. Tak si viete predstaviť, pokúšal sa nájsť prácu, ale keďže ani reč, ani žiadne vzdelanie, tak to neklaplo. Ale má 11 detí, ženu. V Lipsku dostal byt od týchto od kostolníkov, teda od cirkvi, nejaká tá gemeinde mu tam ponúkla byt 220 štvorcových metrov, hej, a dostáva 5300 eur mesačne tá rodina, takže to je len taký príklad a nepohli prstom. Takže vám prajem veľa úspechov a ešte by som chcel dodať pre pána Uhrika, skutočne jak bolo povedané, Slovenská národná strana je výborná podľa mňa, ale mali by sa spojiť, aby ich bolo viacej, lebo ako sami nemajú šancu. Mm-hmm. Ďakujem pekne. Ďakujem, Stano. Mnohokrát sa hovorí tu na Slovensku, teda tí, ktorí to pretlačujú, že vy ste xenofóbi, vy tomu nerozumiete, veď ste boli najďalej tak maximálne v Pandorfe na nákupoch, vy neviete, veď to je také obohacujúce, ale toto sú skúsenosti ľudí z Francúzska, z Nemecka, ktorí tam žijú a tú migráciu vidia, ktorí vidia, čo to znamená tie pozitíva migrácie. Ja to môžem doplniť. My keď sme natáčali ten film, tak sme navštívili aj Nemecko, samozrejme aj Berlín, tam sme robili rozhovory s domácimi obyvateľmi a bohužiaľ väčšina vygumované mozgy. A niektorí, najmä z tej staršej generácie, tí si to ešte pamätajú, tak
tí akože vidia tú realitu, ale ostatní podľahli totálnej multikulti propagande. A tie obrázky, čo tam boli napríklad na berlínskom metre, ako sa boskáva chlap s chlapom, potom ako tam sa drží za ruky beloška s nejakou arabkou a na konci sa boskávala beloška s medveďom, ako nejaká možno zoofilná propaganda už, alebo príprava aj na ďalší level po homosexuáloch, že prídu na rad legalizácie možno zoofilia a podobných vecí. Tak ja si trúfam povedať, že západné krajiny sú stratené. Pokiaľ sa veľmi rýchlo nespamätajú, tak sú jednoducho stratené. Poslucháče na linke, mi prepáči, ale mám tu jeden mail, ktorý k tomuto pasuje. Kedy presne bude ten film prístupný, o ktorom sme hovorili? Najbližších dňoch. Ja som to chcel zavesiť už dnes nejakým spôsobom von, ale asi budúci týždeň to nejak dám. A ešte dodatok od Juraja. Ja som teda už čo to pochodil videl, ale každopádne nech to môžem šíriť aj obrazom a nielen slovom. Napríklad bol som maj na jednej chate na malej fatre, rozprával som sa tam s jedným Belgičanom, ktorý vraj po 89. s rodičmi išli objavovať východnú Európu, objavili Slovensko a zaľúbili si malú fatru. Jeho rodičia už sem nechodia, ale on každý rok aspoň 5 krát. Pýtal som sa ho na Molenbeek a povedal mi: "Pozri, u nás bolo vždy veľa kultúr a veľa cudzincov. U nás sme zvyknutí, že sú miesta, kde proste nechodíme." Telefón, komu pekné dobré ráno? Ďakujem, že ste vydržali na linke. Dobré ráno. Prosím vás, ja by som chcel len povedať, že treba viac mladých podporiť, aby sa pripojili k tej Lilii, čo mala tie krásne videá. A tiež by som chcel sa spýtať pána Uhríka, či by sa nemohli spájať tie národné sily a treba podporiť pána Harabina na toho prezidenta. A aj keď ľudia radi podporujú LSNS, ale do prezidentských volieb treba podporiť pána Harabina a spájať národné sily. Mm-hmm. To je všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Pekný deň želáme. Myslím, že to spájanie tých národných síl, už sme o tom hovorili, že... To sme hovorili a tá Lívia, tak ja ju poznám samozrejme osobne, čiže držíme palce. Odvážne mladé dievča, ktoré sa vedalo proti mainstreamu, proti prúdu a okamžite sa stalo terčom mediálneho linčovania. Linčovania to nebolo nič iné. Vidíte, denník KM, Smečka a týchto... Benčík hneď vyťahli identitu. To je fakt človek, ja neviem, ako on môže si líhať a vstávať každé ráno. Netuším. Máme tu ďalší mail. Počkajte, momente, ja to musím rozkliknúť najprv. Marian píše, troška dlhší, ale predsa. V súvislosti s nedávnym sebavedovým výrokom bývalého predsedu vlády, v súčasnosti predsedu strany Smer, v zmysle ktorého robte, čo chcete, aj tak za voľby vyhrám, čo nie je až taký nezmysel, ako by sa mnohým ich neprajníkom mohlo zdať, zmocňuje sa ma nepríjemný pocit, že Lajčáková kandidatúra na prezidenta môže byť akýmsi skrytým tromfom. V súvislosti s osudom paktu v nadchádzajúcom a podľa toho aj prípadnej straty výhodnej pozície kariérneho diplomata v medzinárodnej politike nie je vylúčené, že sofistikovaného výťahu vo hodnom predvolebnom čase ani príliš skoro, ani príliš neskoro. Tak akurát, tak aby dostatočne účinne zarezonoval najprv v ušiach, v očiach a následne v mysliach voličov. Netreba azda zdôrazňovať, v akom kontexte proti komu asi, píše Marian. Áno. Ja na toto zareagujem trošku z politického kenka, lebo predsa len ako podpredseda strany a poslanec Národnej rady sa dostávame k nejakým kuloárnym informáciám na chodbách a tak. A ja si nemyslím, že Lajčák po tomto, alebo teda, že Smeráci po tomto postavia Lajčáka ako kandidáta na prezidenta, lebo to by bola politická samovražda pre nich. Lebo toto naozaj nemohlo nájsť podporu medzi ľuďmi. A druhá vec, na druhej strane šušká sa dosť, a nehovoria to bežní ľudia, ale naozaj najvyššie postavení ľudia, že Kiska znova pôjde kandidovať, pretože tú jeho stranu slúbenú sa mu nejakým spôsobom nedarí rozbehnúť, tak v parlamente sa verejne hovorí o tom, že Kiska skôr či neskôr oznámi, že znova pôjde kandidovať, cíti podporu od ľudí, Slušné Slovensko jedno druhým, komunálne voľby, nezávislí politici, poslanci, čiže očakávajú všetci aj koaličné strany, že Kiska sa vráti na scénu. Máme telefóna, dobré ráno, komu? Dobrý deň, ja by som chcel ešte jedno, že bol som na dovolenke v lete v zahraničí pri mori a stretol som sa s skupinou Macedóncov a Srbov. Dosť boli takí kudám takí, že proste dosť zazerali a potom z nich vyšlo, že existuje už komando, ktoré na Lajčáka striehne, že má poriadne zásluhy v Srbsku. Takže len toľko by som chcel povedať, že tento človek robí zlo ešte aj tu, tak nech si dáva veľký pozor. Ďakujeme veľmi pekne, pekný deň.
Máme tu niečo na odľahčenie témy. Prepáčte páni, ale nedá mi neupozorniť vás na jednu vec. Často hovoríte, že Slovenská národná strana nie je národná strana. Pozor, lebo toto už začína smrdeť antisemitizmom. Toto som si vôbec neuvedomil, ale že vôbec ďalší mail. Ahojte, dobré ráno, zaujíma ma. Ako je možné, že ak sa s dohodou nejaká politická strana nesúhlasí, teda s deklaráciou, teda s tým kompaktom, tak v čom je problém Lajčaka to potom zastaviť? Ako takéto niečo môže byť závislé od rozhodnutia jedného človeka? Alebo som nechápavka, alebo politické strany si robili strandu pred voľbami a teraz už to bude v poriadku. Minule som si chcela porovnať deklaráciu s inou. Viem, že v PDF súbere som ju viackrát mala dispozícii, len pre mňa je nemožné prečítať ju kompletnú, je to dlhé, veľa veciam nedokážem porozumieť, lebo sú pozamotávané, vôbec som ju nevedela dohľadať cez Google. Možno som iba nesprávne zadávala údaje do vyhľadávača. No, máme telefón, ďalší, tentokrát zo západného Slovenska. Dobré ráno komu? Dobrý deň, prajem, pozdravím všetkých, Jana Lokelevare. Nech sa ti páči. Pozdravím všetkých do štúdia. Ja by som sa chcel opýtať, Adrián prejavil takú určitú zvedavosť, že keď sa bude hlasovať za tú marakejskú zmluvu, že uvidí sa, kto za koho kope. No, tak k tomu by som povedal, že ja viem veľmi presne dobre, jak to hlasovanie dopadne. Totižto všetci tí krikluni, takzvaní a v úvodzovkách krikluni, ktorí sú proti tej marakejskej zmluve, potom zvihnutie paprče hore, sme za, hurá, sme za, a tak nejak potichu nenapadne ich zvihnú. Tak asi toľko. No to je taká moja prognóza, taká moja nejaká predpoveď, jak to asi dopadne. Taká pesimistická. No, musíš byť optimista, nemôže byť, toto, naplakali sme sa už dosť, nesmieme byť pesimisti. Ďakujem ti veľmi pekne, pekne, dobré, áno. Môžem to trošku doplniť, aby sme sa držali faktov a nielen nejakých týchto. Tak tie materiály, čo sú momentálne predložené na rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky, tak ten materiál od Sasky neberiem ako do úvahy, pretože ten pravdepodobne schválený nebude, keďže je opozičný, ale ten koaličný návrh zo strany SNS hovorí o tom, že národná, to je návrh uznesenia, čo sa má schvaľovať v parlamente, aby sme sa bavili fakticky. Návrh uznesenia je, že Národná rada Slovenskej republiky konštatuje, že globálny pakt o bezpečnej riadenej legálnej migrácii je rozporuplným dokumentom, ktorý nie je v súlade s aktuálnou bezpečnostnou a migračnou politikou Slovenskej republiky. A ďalej Národná rada žiada vládu Slovenskej republiky, aby zaujala nesúhlasné stanovisko ku globálnemu paktu a vykonala príslušné opatrenia spojené so stiahnutím Slovenskej republiky z procesu príjmania globálneho paktu v podobe konečného návrhu a proste neprijatia. Čiže ak by takéto niečo bolo schválené Národnou radou, tak vláda by to mala posluchnúť. Mm-hmm. Vláda je podriadená. Vláda musí posluchnúť. Mm-hmm. Máme telefonát. Dobré ráno. Komu? Dobré ráno, Adrián. Miloš. Miloš, ahoj. Čauko. Zdravím ťa. Čauko. Pozdravujem aj hosti. Ja som ti minule písal na Skype, neviem, či to čítal, lebo som potom už musel ísť vonku. Ale toto dneska ešte nepadlo, tá otázka. My sa bavíme o Lajčakovi, o vláde. Ale už viacej kandidátov aj na prezidentov hovorilo, vrátane Harabina, že ten prezident je hlava zahraničnej politiky. Takže tu je otázka, že čo na to hovorí Kiska. Lebo Kiska je podľa mňa príčinou. Tu musíme hľadať príčinu poverenia v Kiskovi. On priamo môže dať mandát, alebo odobrať mandát Lajčakovi. Nevláda. Ja si toto myslím, že tu je asi toto Kisková pravomoc. Ty narážaš na tie relácie, ktoré boli odvysielané z Juditov, kde sa hovorilo, že prezident je lídrom zahraničnej politike, dáva vypracovať zmluvy a keď to nerobí on, tak poveruje jednotlivých členov vlády, aby sa tomu venovali. Na toto narážaš. No. Hej, a on je teraz ticho, chápeš? Že on nič nehovorí. Všetko len na Lajčaka, na vládu, každý z vlády, však vlastne Fico, alebo Toti, alebo Sulík. Oni nemajú žiadny dosah na toto. Čo oni môžu nesúhlasiť alebo súhlasiť? Čak to není vôbec ich vec. Počúvať, tak vieš, tá Kiska nemá čas. To tie pozemky, keď obhospodaruješ a to tie firmy, tak vieš. Mne to je jasné, že má toho veľa. Pokúsim sa to vysvetliť. Dobre. Hej, dobre, díky. Budem počúvať. Dobre, ahoj, ďakujeme. Ďakujeme za otázku. Pokiaľ ma pamäť neklame, neviem, koľko je to rokov dozadu, tak podľa našej ústavy je to skutočne pravda, že prezident má tieto kompetencie. Lenže tieto prezidentské kompetencie, čo sa týka zahraničnej politiky, boli prenesené na vládu. To znamená, že teraz de facto prezident
je tam, jak sa tomu hovorí, že také krovy tam. Otázka zahraničnej politiky de facto nemá žiadne kompetencie, všetko robí vláda, ale jak hovoril doktor Hrabín, v prípade, že on by sa stal prezidentom, tak si tie kompetencie, ktoré v zahraničnej politike, ktoré má teraz vláda, by si vzal späť a on by sa zúčastňoval týchto všetkých stretnutí a podpisoval všetky medzinárodné zmluvy medzi Slovenskou republikou a inými štátmi. Asi len toľko. Prezident je tam taký Kiska. Ešte jeden mien stihneme. Okrem mojej pretrvávajúcej nejasnosti v základnom probléme, a to prečo mám súhlasiť a podpisovať niečo, čo podľa slov ministra Lajčáka nemá záväzný charakter, na kýho čerta mi je taký papier? Uvažujem ďalej. Aj keby išlo o akt dobrej vôle, ako by sme si to na základe vyjadrení ministra Lajčáka a spol mali myslieť v každej slušnej spoločnosti, by nepochybne malo platiť právne pravidlo. Zmluvy sú záväzné. Ľudovo povedané, dané slovo sa má dodržať. Teda, zaväzuje už len i verbálne daný prísľub, nie to ešte písomne prevzatý, oprávnenou osobou podpísaný záväzok. Tento všeobecne uznávaný právny postulát sa uplatňuje aj, a dalo by sa povedať predovšetkým, v medzinárodnom práve. Ako som už viackrát na túto tému sa vyjadril a v mene poslucháčov ďakujem a som veľmi rád, že mi jasne a pregnantne mi to dnes vysvetlí aj vaši dnešní hostia v zmysle, že podstata prevzatia takéhoto len v politickej rovine deklarovaného záväzku spočíva v zaviazaní sa bezpodmienečne a zásadne zmeniť štátnu migračnú politiku transformovaním prevzatých záväzkov do vnútroštátneho zákonodárstva. Myslím si, že z komplexného pohľadu práve v tomto spočíva reálne riziko, ktoré v prípade schválenia paktu nielenže ohrozí, ale priamo postihne každého jedného občana Slovenska. O niektorých podobnostiach obsiahnutých v pakte veľmi zrozumiteľne hovoril aj obsah, detailizoval aj pán doktor Hrádek. Marian píše. Áno, s týmto treba absolútne súhlasiť. A čo ja hovorím je to, že ako som to nazval na začiatku, podpísaním táto globálna zmluva je vlastne, to je Mníchov 2. Ešte horší. Pretože keď toto príjmeme, tak ja vám tu garantujem, že Slovensko do 20 rokov končí. A to neplatí len presne. Pozrite sa nakoniec, kto už od toho odstúpil. Tak berme si príklad. Spojené štáty. Austrália. Pričom Austrália má šílene komplikovanú azylovú procedúru. Spojené štáty, deto. Izrael, náš veľký vzor. Izrael jednoducho nedovolí takéto niečo, aby sa mu vmiešavala nejaká zmluva do jeho vnútorných záležitostí. On si bude riešiť svoju migračnú azylovú politiku sám a nebude mu do toho nikto hovoriť. Ja to môžem doplniť, tie argumenty, keď to odmietali napríklad Česká republika, jasne povedali, že oni to nepríjmú, lebo tam je, nie je tam zakomponované jasné rozlíšenie legálnej, nelegálnej migrácie. Rakúsko, Strache z FPO, zo Slobodnej strany, povedal, že migrácia nie je a nesmie sa stať ľudským právom. Nesmie sa stať, že niekto získá právo na migráciu z dôvodu klímy alebo chudoby. Maďari, tí povedali jasne, tiež odmietajú migráciu ako základné ľudské právo, čiže aj vy ste to, pán redaktor, na začiatku povedali, že všetky okolité štáty de facto to odmietajú. Prečo práve Slovensko, prečo práve minister Lajčák to tak strašne pretláča? Trojský kôň V4, že by to bolo aj týmto spôsobom vedené. No sú všetci okolo hlúpi, že to nechcú? Asi. My máme najmúdrejšieho ministra na svete v Strednej Európe a okolitých okresoch. Ostatní sú hlupáci jednoducho a nezodpovedné krajiny, ako povedal pán Lajčák, že keď to nepodpíšeme, nebudeme zodpovedná krajina. To nie je férové, čo oni urobili. Oni zakrývali túto globálnu zmluvu pred národom. To si nemali dovoliť. Oni to mali s tým výjsť na svetlo Božie a povedať, o čom to celé je. Lenže oni sa báli toho, že keď toto ide najavu, čo sme tu dneska hovorili s kolegom Uhrikom, tak tam by bola ohromná tlačenica a opozícia voči tejto zmluve. Tak preto sme vyšli na poslednú chvíľu a ja pevne verím tomu, ja chcem teda pevne veriť tomu, že toto nebude nikdy prijaté. Nebude. Lebo ten, kto podpíše a ten, kto bude hlasovať za túto globálnu zmluvu, je podľa môjho názoru, ako som povedal, vlastizradca a mal by byť za to súdený. Pretože tie následky sa dostavia v budúcnosti a tie následky, ktoré sa dostavia v budúcnosti, budú nevratné. Pozor, nevratné. Zdravím do štúdia, poznámka k téme. Vedel by som pochopiť, že napríklad dievčatá zo Sasky tupe ako petník pri ceste v návale slničkárstva sú ochotné podporovať migráciu. Ale Lajčák ako tvorca vie, že je to naša záhuba a predsa ju pretláča. Keby si myslel, že ide o dobrú zmluvu pre Slovensko, tak by sa ju nesnažil pretlačiť podvodom a zľahčovaním. K tomu neviem pochopiť, čo si myslí on a ostatní propagátori migrácie, keď bude už naozaj zle. Kde budú oni? Budú niekde nad vecou a pozerať sa z výšin na nás? Myslia si skutočne, že sa ich to nebude týkať? No už
Milan zo Starých Hôr, veľmi trefná poznámka aj k téme. Ešte jedna vec, pán redaktor, že prečo o tejto globálnej zmluve sa nehovorilo v RTVS? To je verejnoprávna televízia. Prečo to tam nebolo prezentované a rozobraté, ako to vlastne je? Ako, veď to je verejnoprávna televízia, ktorú si platia koncesionári, teda slovenskí občania a slovenskí diváci. Mm-hmm. Tak prečo to tam nebolo dané? Prečo tam neprišiel Lajčák do tej televízie, sadol si tam na 2,5 hodiny a nevysvetlil ľuďom, o čom to celé je? Jasné, že by tam bola opozícia voči jeho vystúpeniu, ale aspoň tú formu, aby to malo nejakú. Toto totiž to, čo on predviedol, to nemalo nejakú formu. Ešte jedna krátka otázka, lebo už fakt čas nás tlačí a dokonca máme len zhruba 3 minútky. Na pána Uhríka, plánuje ľudová strana naše Slovensko postaviť kandidátov do Europarlamentu? Ďakujem a držím palce. Krátka odpoveď, áno, jednoznačne. Dobre, jednoznačná krátka odpoveď nakoniec. Budeme sa musieť rozlúčiť, pretože čas je neúprosný. Letí ako, ako vták voľný, alebo ako migrant. Blíži sa 12. hodina, preto chcem poďakovať dnešným hosťom, či už magistrovi Radovanovi Hrádkovi, právnikovi s dlhoročnou praxou, ktorý zo svojho pohľadu ponúkol, z toho právnického, ponúkol pohľad na globálny pakt OSN, ktorý sa týka migrácie. A ďakujem aj poslancovi Národnej rady, inžinierovi Milanovi Uhríkovi, poslancovi Národnej rady za ľudovú stranu naše Slovensko, že si našiel čas a aj z toho politického pohľadu nám predostrel, ako sa veci majú, čo sa týka tohto globálneho paktu. Páni, ja vám ďakujem a želám vám pekný deň. Ďakujem za pozvanie, takisto prajem pekný deň. Ďakujem za pozvanie a prajem takisto pekný deň. To boli naši dnešní hostia. My sa budeme počuť určite zajtra krátko po 9. Ale ak nemáte čo dnes večer robiť, tak po 20. si môžete naladiť naše rádio, pretože v informačnej vojne po 20. hodine rozoberú veci dopodrobna opäť ako po iné dni Norbert Lichner s Ľubom Huďom. A téma je jedna veľká. Teda jedna sú aktuálne udalosti samozrejme, ale médiá, konflikty, vojenské misie, neznalosť prisluhovania a politická korektnosť. A keďže zajtra by mal byť vo vysielaní Tomáš Hlaváč, tak dnes bude Vox Populi Vox Day, čiže celá tá druhá hodinka bude venovaná telefonátom poslucháčov. To je na dnes naozaj všetko, lúčim sa s vami a zajtra sa opäť budeme počuť a na záver si zahráme. Dáme si Ortela mešitu, prečo nie? Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.